Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko, je 6. marca 2020 a začína sa ďalšie dopoludne na Infovojne zo štúdia Juha. Zdraví Adrian. A nezačneme inak ako po iné dni, teda agentúrnymi správami, aby sme boli v obraze, pretože sa toho deje veľa a najhorší volič je práve ten, ktorý je dobre informovaný. Pekné dobré ráno. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. No, tak sa nám včera stretol štvorlístok z vyberanej spoločnosti a spoločne vraj za čistým stolom jednali o budúcej koalícii. No a na čom sa dohodli? Každý výdavok ministerstiev aj štátnych podnikov nad 1 000 000 eur bude schvaľovať útvar hodnoty za peniaze. Transparentné vládnutie bude. Predstavte si, čo nebude tajné, bude verejné a informácie sa musia dať ľahko vyhľadať na jednom webe. Väčšia kontrola právomocí pre opozíciu a fond na podporu investigatívnych novinárov. Tí sa ale stavajú na zadné, vraj je to vládna korupcia, ale peniažky od napríklad od Desetu alebo od nadnárodných korporácií, po prípade od tých mimovládnych organizácií, tie nesmrdia, tie sú naozaj v poriadku. Andrej Kiska ukončil podľa Igora Matoviča včera to stretnutie, oni sa stretli pri tom čistom stole a potom mali teda ten briefing a Kiska prišiel nakoniec, ďakujeme, odchádzame a išiel het. No ale vraj na to mal vážny dôvod, aby sa ešte včera vrátil do Popradu, nezľahčujme to, povedal Matovič moderátorovi v relácii Na hrane v televízii Joj. Už za každým, keď bude treba, tak bude Andrej utekať asi do Popradu. Aktuálne rozdelenie počtu ministerstiev podľa Andreja Kisku nie je šťastné. Nie je to najšťastnejší model, lebo niektoré ministerstvá majú väčšiu hodnotu ako iné, povedal o modeli 8322. Rokovací tím o tom má diskutovať, no a postavil sa k tomu aj Matovič, ale to si povieme v priebehu dnešného dopoludňa na Infovojne. Koalícia sa zatiaľ nedohodla, ako budú fungovať na ministerstvách, povedal Igor Matovič v TH3. Andrej Kiska je za to, aby na ministerstvách fungovala krížová kontrola, teda aby štátni tajomníci boli z iných strán než samotný minister. Boris Kolár zasa chce, aby ministerstva riadili len ľudia z jednej strany. No a podľa Matoviča o viaceré rezorty vo vznikajúcej koalícii nie je záujem. Nož, ako potenciálneho budúceho premiéra ma mrzí, že niektoré ministerstvá sú akoby bezprízorné. Sú to veľmi dôležité ministerstvá s kopou roboty, povedal Matovič v TA3. Sranda je, že sa pred voľbami pasovali koľko a akých a všakovakých odborníkov všetci majú a samozrejme 1144 alebo 900 riešení, alebo koľko ich vlastne mali a zrazu nemá kto. Alebo tomu mám rozumieť tak, že na niektorých ministerstvách sa kšefty nedajú robiť tak veľkolepo. Ale veď to poznáte, sľuby sa sľubujú, ako napríklad v ďalšom príklade. Matovič by rád zrušil 50% kvórum, jeho koaliční partneri sú však podľa neho proti. Keby to bolo na mne, ja by som pri referende úplne zrušil kvórum, povedal Matovič v televízii Joj, ale predbežne viem povedať, že medzi potenciálnymi partnermi nie je vôľa znižovať kvórum pre referendum. O tejto otázke budú teda ešte rokovať. Aj prezidentka Čaputová pracovala včera. Vraj nebude ratifikovať istanbulský dohovor. V nadväznosti na rozhodnutie Národnej rady vo štvrtok odoslala list Rade Európy, v ktorom informuje, že Slovensko sa nemôže stať jeho zmluvnou stranou. A o tom sa budeme baviť hneď po hudobnej prestávke. A okrem iného nám oznámila, že oznámi svoje rozhodnutie k 13. dôchodkom budúci týždeň. Zvažuje všetky aspekty právne, ekonomické i sociálne. Aj preto rozhodnutie konzultuje s expertami, informoval Palác. Včera bol aj súd, jeden zaujímavý. 8 hodín trval pojednávanie v kauze šekov na 1488 eur s Marianom Kotlebom. No a pokračovať by sa malo 9. apríla. Na Slovensku bolo negatívnych zatiaľ všetkých 306 vzoriek testovaných na koronavírus. Vo štvrtok po obede o tom informovalo ministerstvo zdravotníctva, ale tuto bratia za riekou Moravou potvrdili ďalšie 4 prípady koronavírusu. Celkový počet potvrdených prípadov nákazy tak stúpol na 12. Pri dvoch nových prípadoch ide o ľudí v kontakte s inými nakazenými, u ktorých koronavírus potvrdili v uplynulých dňoch. Ukrajinský parlament vyslovil nedôveru generálnemu prokurátorovi Ruslanovi Hriabošapkovi, ktorý tak v tejto funkcii skončil. Poslanci ho kritizovali za jeho neefektívnosť, píše Unian. Celkom dobrý návod tu na Slovensku, nie?
lebo sme čakali, že tu niekto rozpúta peklo a zatiaľ je to celkom pod brodom mrazu. Pre šírenie koronavírusu zrušil Európsky parlament svoje plenárne zasadnutie v Štrasburgu, ktoré sa malo začať v pondelok. Poslanci sa namiesto francúzskeho mesta zídu vo svojom sídle v Bruseli, píše ČTK. No a so sťahovaním zahraničných jednotiek z Afganistanu by sa po americkej dohode s Talibanom mohlo začať už v najbližších týždňoch. Do mája 2021 by sa zo základne v Kábule mohlo vrátiť aj 51 Slovákov. Nie, že oni tam nemajú čo robiť, nie, že vrátiť. Medzinárodný trestný súd v Hágu zmenil rozhodnutie a pripustil vyšetrovanie vojnových zločinov a zločinov proti ľudskosti v Afganistane. Si predstavte, vyšetrovanie má byť vedené voči hnutiu Taliban, afgánskym silám, ako aj príslušníkom americkej armády a spravodajských služieb. Už vidím, ako Medzinárodný trestný súd v Hágu bude súdiť amerických vojakov. Určite. No ale včera sa odohrávala aj jedna veľmi dôležitá schôdzka. Putin si sadol na 6 hodín z oči v oči s Erdoganom a výsledkom je dohoda o zastavení palby v sýrskom Idlibe, ktorá mala začať už od pol noci, píše Teresa Spencerová. Dohodli sa aj na 6-kilometrovom bezpečnostnom koridore okolo diaľnice M4 z Latakie do Sarakíbu, na ktorej by mali od 15. marca začať spoločné rusko-turecké vojenské hliadky. Dôležité sa ale zdá byť predovšetkým to, o čom sa vôbec nehovorilo. Po rozhovoroch totiž nepadlo ani slovo o diaľnici M5 z Damasku do Alepa, z čoho možno usudzovať, že Turecko uznáva status quo, čo samo o sebe môže byť zásadným krokom k tomu, aby Damask opätovne ovládol sýrske územie a zaistil trasy na sever. Nehovorilo sa ani o bezletovej zóne, ktorú Sýria vyhlásila nad Idlibom, alebo o tureckých vojenských stanoviskách v oblasti, čo bude pre obe armády ešte veľký oriešok. Putin už vo výsledkoch rokovaní s Erdoganom telefonicky informoval Asada. A kvôli pokoju zbraní, podľa najnovších správ z Idlibu zatiaľ platí a je celku jasné, že vzhľadom na počet rôznych džihadistických skupín, ktoré v oblasti stále pôsobia, bude prímerie skôr či neskôr porušené. Avšak schôdzka Putin-Erdogan predovšetkým dokázala zastaviť palbu v rusko-tureckých vzťahoch, pri najmenšom načas. Je pritom otázkou, či pri vývoji z posledných dní, ktorý bol plný ambícií, ale aj emócií, je nejaká dlhodobejšia dohoda vôbec možná. Ale teraz sa veci hýbu a čo viac, Putin čiastočne vyriešil európsky migračný bolehlav na gréckych hraniciach. Podľa nepotvrdených správ totiž turecké bezpečnostné sily okamžite po oznámení dohody migrantom na hranici jednoducho oznámili, že sa brány otvárať nebudú, tak nech idú pekne domov alebo sa skúsia do Európy prepašovať niekade inokade. Štáty medzi tým pripúšťajú, že sa vnútorne nedokážu zhodnúť, či Erdogana v Idlibe podporia alebo nie. No a mám tu aj 2-3 zaujímavosti, pri niektorých mi naozaj hlava stojí, čo hlava, tá si už rovno hľahla. Krajské kolá olympiády. Ja som, keď som bol decko, ja som aj matematická, dejepisná, chemická bola, tuším. Ale toto ako fakt prečilo všetky moje predstavy o školstve. Krajské kolá olympiády ľudských práv sa konali 6. februára. Aktuálny 22. ročník pre stredné školy má nosnú tému Výzvy pre demokraciu a ľudské práva v Európe 21. storočia. Víťazi a víťazky postupujú do celoštátneho kola, ktoré sa bude konať v apríli. Tam sa bude udeľovať cena profesora Miroslava Kusého. No, a potom ešte ostaneme doma v tých zaujímavostiach. Andrej Kiska vyzval, aby novinári upozorňovali na prípady problémových ľudí v budúcej vláde. Práve Andrej Kiska vyzýva. No, tak milí novinári, bol by som rád, keby ste sa teda chopili tejto príležitosti a výzvy a teda poukazovali na závadové osoby vo vláde vznikajúcej. Chcem pochváliť pána Kolára, že keď dostáva signály z verejnosti, vie rýchlo konať v personálnych otázkach, povedal Andrej Kiska. Už ale sebareflexia veškerá žiadna. No a neviem, či to súvisí, alebo aj taký pohľad na to, ako sa naša verchuška bavká po večeroch. NAKA zadržala vyššiu súdnu úradničku Bratislavského súdu s kokaínom za 20 000 eur. Dcéra známeho prokurátora Veronika Šumichrastová pracovala na obchodnom úseku okresného súdu Bratislava 1. Možno chúďa si myslela, že to je múka a chcela to doniesť domov, pretože však ten koronavírus, veď viete. Predpoveď počasia. Áno. Pozrieme sa aj na mapu Slovenského hydrometeorologického ústavu, keď ju nájdem. Aha, tu je. Mám otvorený okien a okien. Na Slovensku v tejto chvíli aj hydrologické výstrahy druhého stupňa pre krajiny východ. No ale bude aj fúkať, aj záveje môžu byť, aj pozor aj na poľadovicu, aj na to sú výstrahy. No, celé Slovensko pod mrakom. Celé západné Slovensko zrážky hlási, ale len dažďové. 4 stupne Kuchyňa, 4,5 Bratislava, 4 stupne Hurbanovo, 2,5 Dudince, 3 stupne Nitra,
3 aj Piešťany, pri daždi neprší, ale je pod mrakom v Prievidzi 4 stupne, dážď Žilina letisko takmer 5 stupňov, bez dažďa v Liesku, ale len 1 stupeň, dážď so snehom hlási Lučenec 2 stupne nad nulou, prší aj na Sliači 2 stupne, ale sneží na Chopku -7,5, v Poprade pod mrakom len 3 desatinky nad nulou, -1 hlási Telgárd, mrznúce mrholenie, 1 stupeň v Prešove pod mrakom, po snežení, Košice oblačno 2,5 stupňa, 1,5 stupňa Trebišov, 5 stupňov Kamenica nad Cirochou a Stropkov 2,5 stupňa, ale tam padajú aj kvapky dešte. Takže tam prší, ako bude vyzerať to počasie práve dnes. Oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď alebo dážď so snehom v polohách od asi 500 metrov, v Banskobystrickom kraji miestami aj nižšie sneženie. Od stredných polovok ojedinele tvorba snehových jazykov a môže sa tvoriť aj v týchto chvíľach poľadovica. Najvyššia denná teplota 2 až 7, na krajnom juhozápade a juhovýchode okolo 10 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 metrov -4, prevažne juhovýchodný vietor nás dnes navštívi v nárazoch od 15 do 35 km za hodinu, normálne ako bežný vietor, ale nárazov až 50. Vo východnej polovici miestami slabý vietor, na horách spočiatku prudký až búrlivý vietor. Popoludní bude vietor slabnúť. A keďže máme piatok, prečo by sme si nepovedali, aké bude počasie aj v nasledujúcich dňoch, teda aký budeme mať víkend, ak sa mi to samozrejme otvorí, pretože nespolupracuje ako si so mnou tá stránka, ale už hej. V noci oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď, teda z piatka na sobotu, od stredných polôch sneženie, cez deň prechod premenlivej oblačnosti a miestami prehánky, od stredných polôch snehové, na krajnom východe spočiatku aj trvalejší dážď. Teploty vás určite zaujímajú, nočné budú 2 až -3, na dolnom zemplíne okolo +4, denná teplota vystúpi na 6 až 11, na Kysuciach, Orave a pod Tatrami okolo 4 stupňov a bude fúkať taký istý vietor ako dnes. No a poďme sa ešte pozrieť na nedeľu. Premenlivá, prechodne až veľká oblačnosť, miestami najmä v severnej polovici snehové prehánky, v nižších polohách aj dažďové, nočná teplota 2 až -3, v dolinách -5, denná teplota vystúpi na príjemných 5 až 10, v Žilinskom kraji a na Spiši okolo 3 stupňov, ale stále bude fúkať 10 až 30 km za hodinu a v nárazoch 50 km za hodinu. Brr. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné, dobré ránko, akčná peťka, poďme si ju zopakovať, pretože máte možnosť hlasovať ešte zo pár hodín, vlastne do pondelka, do 12.00 a v útorok sa dozviete, ako ste svojimi hlasmi zostavili tento rebríček v akčnej peťke. Akčná peťka je hitparáda, zostavená nie z hudobných diel, ale za vyjadrení našich, čo ja viem, hercov, verejne činných osôb, ale hlavne politikov, čo nám nasľubovali, pretože niečo nám pred voľbami sľúbia a po voľbách lánske snehy, zvykajte si, vyhrajte voľby a môžete všetko. Tak, aby sme si pripomínali, že čo a akými slovami nás ťahali k volebným urnám a ako to nakoniec dopadlo. Hlasovať môžete prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy, telefónne číslo a krstné meno, pretože budeme telefonovať v útorok krátko po agentúrkach jednému z vás, ktorý bude odmenený vecnými darmi od rádia Infovojna. Takže hlasovanie ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy, telefónne číslo a krstné meno. Ak ste veľkí optimisti, pokojne môžete aj adresu a veľkosť trička, ktoré budeme posielať. Zvuk číslo 1. Arpád Eršek takto vyjadroval v predvolebných debatách a nie každému sa to páčilo. Tak teraz nie je ústava o tom, že my slovenský národ a my chceme tam presadiť my národnosti žijúce na Slovensku, to je celé. Prečo ste nenapísali tak ako MKS úplne jednoznačne, že chcete zmeniť preambulu ústavy? Ste sa báli, že to pobúri? Neviem, jak je to presne napísané. No, tak to, ako som vám ocitoval. Tak, dobre, tak je to tam asi a ja vám vysvetlím veľmi jednoznačne, čo si chceme povedať. Zvuk číslo 2, nuž pnutie medzi najmä koaličnými partnermi bolo cítiť. Čím viac sa blížili voľby, tým to bolo horšie. No a takto sa už ku koncu Fico Robert vyjadroval o Bugárovi Bélovi. Máme tu jedného zradcu so silným charakterom, ktorý sa volá Béla Bugár, ktorý ten, čo rozpráva v posledných hodinách, ja neviem, či už úplne stratil tú orientáciu aj v tej kukurici, ale asi áno, evidentne. Ešte pred mesiacom, keď sa pýtali Igora Matoviča, a to bude zvuk číslo 3, že či chce byť premiér, tak no ako keby ho ste obliali studenou vodou. Ale postupom času mu pravdepodobne niekto poradil, že ak chce byť veľký líder, tak musí byť sa aj profilovať, že áno, chcem byť premiér. Dokonca aj videjko spravil, kde sa ho na to pýtala jeho dcéra. Premiérom by, myslím, že každý predseda politickej strany chce byť premiérom, lebo keď úprimne tú politiku robí a chce Slovensko zmeniť, tak premiér môže v tom urobiť najviac. Takže samozrejme, že ambícia taká je.
No, zvuk číslo 4. Pán Kiska dlhodobo sa samozrejme vyjadroval. Pamätáme si to v júni v rozhovore pre denník N. Pani Todová sa ho pýtala, keď už nebol teda prezidentom, že čo by chcel prevziať moc samozrejme. A aká bola vláda Radičovej vynikajúca. A Mikloš to je taký fasachalan. A všetko tu bolo samozrejme dobre. Aj dve vlády Mikuláša Dzurindu boli úplne super. A keďže sme taká úspešná a perfektná krajina, tak by sme mali prijať tisícky migrantov, pretože musíme konať zodpovedne. Tá retorika sa pomaly, ale isto menila aj počas volebnej kampane a už to neboli tisícky, už to boli len desiatky či stovky. Nikdy. Nikdy som nepovedal, že máme do našej krajiny doviesť migrantov. Vždy som hovoril o tom, že sme úspešná krajina a že by sme mali pomôcť ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou, pred násilím, presne tak, ako sme pomohli tým 120 asýrským kresťanom z Iraku, ktorí ku nám prišli, ktorí mali 3 hodiny na to, inak by ich islamský štát zabil. A my, ja som presvedčený, že keby sme dnes tú rodinu, ktorú som tam mal s dvoma malými deťmi, a keby som dnes dal hlasovať na Slovensku, ako sa máme zachovať, či ich máme poslať domov, pretože máme veľa našich problémov, ktoré nevieme vyriešiť, nech ich tam zabijú, alebo už sme natoľko vyspelá krajina, aby sme pár desiatka, možno stovkám pri dodržaní všetkých bezpečnostných pravidiel tých ľudí, ktorí utekajú pred smrťou, nevedeli pomôcť. Však Andrej, zožem pozemky, Kolár postaví byty. Zvuk číslo 5. Pani Remišová, keď vyšli tie videá, na ktorých sa baví pán Kiska s pánom Šuligom, tak išla obhajovať skutočne neobhájiteľné. Fakt, toto chce veľmi silný žalúdok. No, ja si v prvom rade myslím, že video je zmanipulované, to je jedna vec. Je súčasťou diskreditačnej kampane Andreja Kisku. A tretia vec, ja si myslím, že Andrej Kiska má také dobré srdce. Ja by som tých, alebo minimálne toho jedného človeka by som dala okamžite na súd a ani by som sa nesnažila o nejaké mimosúdne vyrovnanie. Človek s dobrým srdcom, pani Remišová, by ten pozemok Francovi vrátil bez mihnutia oka a nebolo by ani treba robiť caviky na súde. Toľko teda akčná peťka platná pre tento týždeň. Ešte raz si zopakujme. Jednotka Iršek, dvojka Fico, trojka Matovič, štvorka Kiska, peťka Remišová. Hlasovať môžete mailom na adresu ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy telefónne číslo a aspoň krstné meno, pretože v utorok budeme, teda vám predstavím, ako ste zostavili rebríček svojimi hlasmi a budeme telefonovať jednému z vás, ktorý potom môže čakať poštára s vecnými darmi od Rádia Infovojna. Začína sa teda ďalšie dopoludne na Infovojne a na linke by som už mal mať Norberta Lichtnera, pretože je piatok a tieto dopoludnia sú spoločné. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Dúfam, že nie Gordulič príde s tou poštou, ale rád by som, ak dovolíte, rád by som využil túto príležitosť a chcel by som nahlásiť teda závadovú osobu, ktorá sa hlási, alebo ktorá sa chystá ísť do vlády, a to je Andrej Kiska. Dúfam, že ma počuli kompetentní ľudia. No a budú ale aj kompetentne konať. No samozrejme, dnes sa budeme venovať tomu, čo sa dialo v tom našom politickom rybníčku za ostatné dni. Máme po voľbách, zvykajeme si, ale z tých vyjadrení, ktoré k nám prichádzajú od našich vysokopostavených a vysokočinných politikov, tak mám dojem, že pražďak uhoď, že z kaluže do blata, alebo z dažďa pod okvap. Čiže moc sme toho nevyhrali, ale aspoň niečo by sa mohlo zdať, že je dobré. Teda Čaputová, pani Zuzana, rezidentka v prezidentskom paláci, teda poslala list, že teda istanbulský dohovor EE. A to bude vlastne prvá téma, ktorej sa budeme venovať. Samozrejme, aj tým koaličným rozhovorom sa budeme venovať a ďalším veciam, ktoré sa odohrali za ostatné dni. Len technická otázka, Norbert. Ktoré číslo budeme používať vo vysielaní? To sem, 09. Je lepšie sem, lebo zvuk je lepší. Aha, dobre, takže telefónne číslo do štúdia 54, ale mail platí pre dopoludne. 0908936277, ale až tak za hoďku a pol. Až tak za hoďku a pol. A mailová adresa, kam môžete priebežne posielať svoje postrehy, ráno@infovojna.sk. Pekné dobré ráno vám z dopoludnia na Infovojne žerá Adrian Repčok a Norbert Lichtner. Dobré ráno a dáme si krátku prestávku. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna.
Ešte raz pekné dobré ráno všetkým, ktorí ste sa rozhodli toto dopoludne stráviť práve s rádiom Infovojna. A ako už iste viete, tak po novom roku sme sa rozhodli, že tie vysielania pondelkové budú spoločné vo večernej informačnej vojne, ale piatkové dopoludne na Infovojne spoločné spolu s Norbertom Lichtnerom. Ešte raz dobré ráno. Dobré ráno všetkým a aj tebe. Takže. Ďakujem pekne. Prezidentka Žužu povedala, že neratifikuje istanbulský dohovor v nadväznosti na rozhodnutie Národnej rady. Včera odoslala list Rade Európy, v ktorom informuje o tom, že Slovensko sa nemôže stať jeho zmluvnou stranou. Informovala o tom hovorca tejto Žužu Martin Strižinec. A citujem ho, keďže nevyhnutnou podmienkou ratifikácie dohovoru je vyslovenie súhlasu Národnej rady, k čomu však nedošlo, tento dohovor nebude prezidentkou ratifikovaný. Tak čo si myslíš, čo sa deje? No už tak všetci dobre vieme, že ona čakala na voľby, ako dopadnú, predpokladala, že jej súputníci, sústraníci, ktorých evidentne podporovala aj v kampani, napriek tomu sa nedostali do parlamentu, tak čakala, či sa nedostanú do parlamentu a potom by samozrejme to konanie bolo iné od pani prezidentky, ale mnohí jasajú, že jej, to je super, konečne sme to dosiahli. Ja by som tak nejasal, pretože prezidentka Čaputová informovala Brusel, že Slovensko nebude zavádzať genderovú politiku, ktorá je obsahom istanbulského dohovoru. Teda tú istú úniu, ktorá si dala silný záväzok, že vykorení diskrimináciu žien. Pri týchto slovách sa vždy zabudne dodať, že tí, ktorí diskriminujú, sú samozrejme muži. A hlavne bieli, teda sa vytvára... Najviac je ona diskriminovaná konflikt. Ako žena však. Áno, ona určite. Ale konflikty sú fantastická vec. Vytvárajú chaos a deštruujú základy spoločnosti. V prehlásení Európskej komisie sa tiež hovorí, že sériou opatrení je nutné ukončiť rodovo motivované násilie a stereotypy, zabezpečiť rovnakú účasť a príležitosť na trhu práce, vrátane rovnakého odmeňovania, dosiahnuť rodovú rovnováhu v rozhodovaní a v politickom živote. Tieto opatrenia sa budú pretláčať na základe právomocí daných s európskym štruktúram Lisabonskou zmluvou. Čiže istanbulský dohovor sa nám vráti okľukov cez európske nariadenia a Čaputová nemusela mať žiadnu dilemu pri informovaní Rady Európy. Nakoniec aj ten text listu je podmieňovací. Citujem, keďže nevyhnutnou podmienkou ratifikácie dohovoru je vyslovenie súhlasu Národnej rady Slovenskej republiky, k čomu avšak nedošlo, tento dohovor nebude prezidentkou ratifikovaný. Vyplýva z toho, že otázka istanbulského dohovoru je stále na stole, bude sa čakať len na vhodný parlament. No a Európska komisia pritom rieši otázky, ktorých význam pre reálny život je dôležitý len v zmysle komplikácií a zhoršenia životných istôt z hľadiska morálky a etiky. Naopak, skutočne dôležité otázky komisia nerieši. Máme tu geopoliticky mimoriadne napätú dobu. Ekonomika stojí pred kolapsom. Hrozí nám výbuch pandémie a v neposlednom rade snaha Grécka zastaviť migračnú vlnu šmrcnutú terorizmom. Európski komisári toto vnímajú negatívne. Namiesto toho tu máme genderovú politiku, zelenú politiku a podobne. Všetko len úbohé náhrady toho, čo je skutočne treba riešiť. Možno poznáte ten pokus s kolóniou myší, ktorá dostali podmienky raja. Nič ich neohrozovalo, nemuseli sa o nič starať, len sa rozmnožovať. O všetko sa im majiteľ postaral, teda tej kolónie. Pokus sa opakoval niekoľkokrát a vždy s rovnakým výsledkom. Myši nakoniec vyhynuli. Absolútne blaho z nich urobilo absolútnych sebcov, ktorých zaujímal iba vlastný vzhľad a vlastné brucho. Odmietli sa rozmnožovať, voči iným sa stali mimoriadne agresívnymi. No a západná spoločnosť sa dostala do rovnakého stavu. Sme príliš bohatí, bez starosti o základné životné potreby, nevieme, ako riešiť problémy, tak sa vytvárajú virtuálne konflikty a deštruuje všetko, na čom stála spoločnosť v minulosti. Pokrok nie je v tom, že budeme musieť nútiť biologických chlapcov a dievčatá, aby sa v nezrelom veku tvárili ako opačné pohlavia. Dokonca malé deti podstupovali hormonálnu terapiu. Rovnoprávnosť nie je v tom, že sa nariadi zastúpenie pohlaví v nejakej organizácii. Všetci ľudia sme si rovní, ale nie rovnoprávni. Každý má dostať šancu, ale nie povinnosť ju realizovať. To nie je sloboda, ale diktát, totalita. No a zdá sa, že európske krajiny sú na dobrej ceste zopakovať si vyskúšanie ďalšej verzie totalitnej spoločnosti. Nebude to fašizmus ani komunizmus, bude to niečo, čo sa dnes tvári ako riešenie problémov, napríklad odstraňovanie rodových stereotypov. Výsledok poznáme z predchádzajúcich totalít. Každý, komu sa to nepáči, bude jednoducho zlikvidovaný. Takže
Zuzanka Čaputovie a nemala veľkú dilemu, keď posielala tento list. Hovorila si, však pošlem, však chceli, ale aj tak sa nám to obklukov vráti. A Euraktiv píše na potvrdenie. Nová európska stratégia rodovej rovnosti obsahuje podstatu Istanbulského dohovoru, kvóty pre firmy a transparentnosť v platoch. Európska komisia chce však ďalej presviečať Slovensko a zvyšných 5 krajín Európskej únie, aby ratifikovali dohovor Rady Európy o boji proti násiliu na ženách a jeho prevencii. A sme doma. Čiže tu sme si to v Národnej rade teda neschválili, ale akousi obklukou sa nám to vráti. A nedaj Boh, že by sa zmenila vláda, taká progresívna, tak títo rovno odklepnú a budeme tam, kde sme boli. No, treba pripomenúť, že možno, alebo sa rozpráva o tomto Grölingovi, že by mal byť minister školstva a vieme, že... No, vieme. Napríklad. Mnohí neviete. To je obrovský bojovník za práv LGBTI K8, lebo už musíme aj K8 používať, lebo to sú nové nariadenia zo strany LSNS. Takže LGBTI K8. 8 bola nie na tom. Však, takže K8. Ale ponúkla funkciu, no. Však, dobre. Stoličku. Stále je to LGBTI K8. Aj to tak zostane. Bohužiaľ, také sú nariadenia. A my poslucháme však stranické nariadenia. On v 2014 už začal vo veľkom obhajovať celé toto hnutie. A keď ho tam dosadí ako ministra školstva, tak si sledujte, čo za rok, alebo budúci rok od septembra budú vaše deti krmené. Čím budú krmené, lebo tento fešák je na toto úplne, ale úplne vytvorený. Kto ho vie, možno bude štátnou tajomníčkou pani Cigániková, tak bude hodina brechania miesto prvouky, tak sa budú učiť, ako je to byť psíkom, alebo koníkom, alebo lastovičkou, alebo čo ja viem, hadom. Inak médiá to robili dobre, na bežného Slováka samozrejme to zafungovalo úplne s prehľadom. Krmili ľudí stále s Ficom a Kaliňákom a Kotleba a 1488 a Mazurek a Somarina furt dokola a hlúposti. A to, čo títo ľudia robili už za posledných, povedzme, 5-6 rokov, o tom sa veľmi nerozprávalo a teraz títo nadšenci zvolili Matoviča a ten má okolo seba presne týchto ľudí, na ktorých ste absolútne nedávali pozor, lebo všetky vaše oči boli uprené na Fica, na Smer a na to, aby ste chránili Kotlebu alebo Somariny. No proste takto to urobili. Kotlebu, keby chceli odpáliť, tak ministrom mohol dávno odpáliť na základe toho, ako Lesené sa hlasovalo v parlamente s tým, že by ich párkrát pochválili a polka voličov by utiekla od nich, keby sa dozvedela, čo porobili. Len mainstreamu to takto viac vyhovuje, lebo toto odvádzalo pozornosť, vytáčalo voličov Lesenese. A každý ako si zabudol na to, že akí ľudia sa mocú napríklad okolo Sulíka. Lebo toto sme my roky rozprávali, že proste Slovenská arabská strana nie je Richard Sulík, ktorý si veľmi dáva pozor, čo povie. Hej. Lebo viem, lebo som s ním sedel pár hodín, možno nejakých 6, takže viem, akým spôsobom rozmýšľa, akým spôsobom sa vyjadruje. Raz sa u mňa prepálil, a to len preto, a to mi vravel, že proste tam bol obrovský tlak znútra, čo sa týka týchto manželstiev. A Saska to bude pretláčať, nie že nie, lebo to proste je tam okolo, on má okolo seba plno týchto bolševikov. Ja som x-krát vravel, že Saska by sa mal by to nejakým spôsobom deratizovať. To, že odišlo pár ľudí, Blahová odišla a takýto. A Poliačik, tak to ako ešte nič neznamená. Tam stále sú, jak sú Gröling a takíto ľudia, stále sú okolo neho. A bude sa to pretláčať a uvidíte, že sa to bude pretláčať. Lebo Sulík to nezastaví a otázka je, či vôbec chce. Nie. A to nie je len školstvo a Gröling, či jak sa volá, teda to pretláčanie tej liberálnej agendy, ale na také zahranično-politické orientovanie sa Slovenska. Veď jedným z tých, ktorí by mali byť na ministerstve obrany, je pán Naď, ak sa nemýlim. A ten je prudko, ale že prudko prozápadný. Veď vyrastol v Globseku, tak sa ani nemôžeme čudovať. Ja som len zvedavý, ako nám potom Matovič vysvetlí toto jeho staršie vyjadrenie. Precitol som z toho, že USA sú garantom bezpečnosti a záruky medzinárodnej stability. Podľa môjho názoru USA sú dnes
chaos svetovej politiky. No a ako si toto bude vysvetľovať s Naďom, to neviem. Ale hrozí či nehrozí nám teda prítomnosť amerických vojsk na Slovensku? Veď veľmi dobre vieme, že pán Lajčák potichučky dohadoval obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Najprv teda, nie, také nič sa nerobí, potom priznal, že nejaké rokovania. A ako sme sa dozvedeli, že áno, niečo také sa chystá. Bol to práve Naď, ktorý obhajoval tých 105 miliónov dolárov, ktoré sa mali použiť na letisku na Sliači, lebo nové F-16 sa tam neotočia. Ale to môžu rozprávať tomu, čo senožere, pretože vojenské letisko na Sliači, áno, dobre, opraviť dráhy, to pochopím, ale aby národu povedal, že nemôže sa tam F-16 otočiť, keď toto letisko pracuje teda aj v takom režime aj civilného letiska, kde v pohode pristávajú 737. Počas leteckých dní tam pristane B-52, čo je teda veľká krava, a tá sa dokáže otočiť, ale F-16 sa otočiť nedokáže. Pán Naď, a vy si fakt myslíte, že žereme seno? Takže aj takto sa obhajovalo 105 miliónov dolárov na opravu letiska na Sliači. Vôbec tam nešlo o tú dráhu, išlo o vybudovanie muničných skladov pre americkú armádu. Ja sa len pýtam, že či je vhodné, aby cudzie vojská boli na Slovensku prítomné. Pretože a práve tí, ktorí najviac kričia po 21. augusta a pripomínajú si vstup varšavských vojsk, tak práve tí najviac tlieskajú tejto myšlienke. Pripomeňme si, ako Andrej Kiska, čo by prezident ešte núkal základňu v Poprade pre Severoatlantickú alianciu. Bez toho, aby si uvedomil, že ak by náhodou došlo k nejakému konfliktu, lebo títo psi by najradšej boli vo vojne s Ruskom, tak to budú prvé ciele, ktoré zasiahnu ruské rakety. To budú prvé ciele. Ale denník S sa pýtal ľudí, ktorí by teda eventuálne mohli byť ministrami obrany, a to konkrétne Krajniak, Naď, alebo aj Sulík, ale tak, že by nominoval niekoho, či by teda súhlasili s prítomnosťou amerických vojsk na našom území. Pretože eventuálna prítomnosť amerických jednotiek na našom území nie je témou iba v konšpiračných kruhoch, teda u nás, ale obavy z oklieštenia suverenity Slovenska nedávno vyjadrili aj národní armády, vedený rezort obrany. Na postoj k tejto téme sme sa preto pýtali všetkých parlamentných strán. Slovensko je vzhľadom na svoju minulosť na prítomnosť cudzích vojenských jednotiek na svojom území obzvlášť citlivé. To všetci veľmi dobre vieme. A aj keď nie je udomácnenie zahraničnej armády na našom území na programe dňa, pred niekoľkými mesiacmi bola táto debata vo verejnom priestore pomerne živá. Spustilo ju rokovanie medzi Spojenými štátmi a Slovenskom o tzv. Dohode o obrannej spolupráci, ktorá mala mať za následok renováciu infraštruktúry vojenských letísk v Kuchyni a na Sliači. Projekt chválil Lajčákov rezort diplomácie, či napríklad vtedajšia hlava štátu Andrej Kiska. Kritici však argumentovali tým, že táto zmluva môže časom priniesť právny rámec na udomácnenie amerických vojakov na našom území, čo okliešti štátnu suverenitu, podobne ako je tomu aj v zahraničí. No, denník SA zhruba pred mesiacom informoval, že odporcovia predmetnej zmluvy zďaleka nemajú vyhraté, nakoľko rezort zahraničných vecí s Američanmi stále vyjednáva, a to na úrovni tzv. Rámcovej dohody. Stanoviská a návrhy oboch strán sa postupne upresňujú, vymieňame si návrhy a komentáre s cieľom čo najviac sa priblížiť k nájdeniu textu ustanovení vyhovujúcich obom stranám, povedal vtedy štátnej agentúre TASR hovorca ministerstva zahraničia Juraj Tomaga. Pokiaľ by mali byť argumenty skeptikov založené na pravde, zaujímalo nás, aký postoj majú k trvalej prítomnosti amerických jednotiek na našom území predstavitelia štyroch pravdepodobne koaličných strán. Richard Sulík, denníku S, odpovedal stručne, ale jasne. Vyslovil sa proti prítomnosti jednotiek armád Spojených štátov na území Slovenskej republiky. Jeho stranický kolega a možno budúci šéf diplomacie Martin Klusa ale nechal počuť, že o tejto veci nemá vedomosť a podobné úvahy z tohto titulu považuje za bezpredmetné. Milan Krajniak zo Smerodina, o ktorom sa špekuluje ako o možnom nástupcovi ministra obrany Gajdoša, poskytol odpoveď v podobnom duchu. Nie sme za to, aby na Slovensku vojenská základňa akejkoľvek cudzej armády bola, uviedol. No a nič také sa nerieši a predpokladám, že sa ani nebude, odpovedal na otázku denníka S Jaroslav Naď z Oľano. Keď sme sa pýtali, či by bolo za v prípade, keby sa tak dialo, odvetil čistá špekulácia, nevieme obsah toho vôbec. No a Remišová sa pre istotu vôbec nevyjadrila, píše vo svojom článku Tomáš Dugovič. Takže toto je ďalšia vec, ktorá nám hrozí po týchto voľbách. Hm. A je tam jedno krátke video, ktoré som ti poslal, pretože mnohí rozmýšľame nad tým, ako sa bude teda profilovať Matovič po tých jeho vyjadreniach, teda, že Amerika je čisté zlo a čo ja viem, čo ešte. Tak som čakal, kedy sa vytiahne na stôl práve táto téma. No a včera na tlačovke Igor Matovič
sa vyjadril k tejto téme, a to od minúty 56 priority budúcej vlády. Je tam spomenutá aj zahranično-politická orientácia. Dobre, poďme sa na Fešáka pozrieť. Do práce. Nech sa páči, otázka. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Andrej Kiska ale povedal, že to nie je definitívne áno tej koalícii, že je to zatiaľ len áno tomu, že budú s vami rokovať o možnej spolupráci v koalícii. Takže nemyslíte si, že je to ešte stále taká snaha mať tam zadné vrátka v prípade, že by sa predsa len nepridali do vlády? Tak trošku to možno tak vyznelo, ale zároveň Andrej Kiska povedal, že idú presadiť do budúcej koalície boj proti korupcii, pomoc rozvoj regiónov, pomoc sociálne slabším ľuďom a ešte niečo, čo som teraz zabudol. A pevné ukotvenie v našej zahraničnej politike alebo pevné ukotvenie našej zahranično-politickej orientácie. Všetky tieto štyri veci my máme jasné a naozaj to sú už otázky, na ktorých sme sa z SAS aj Smerodina dohodli. Takže keď vstupujú s tým, že ideme toto riešiť, to je vyriešené. Čiže tam naozaj hovorím a Andrej Kiska aj za ľudí, vítajte doma, lebo ste na správnej adrese. V tejto veci ťaháme všetci za jeden spoločný povraz. Hurá. Hurá, vítajte v realite, milí voliči a občania Slovenskej republiky. Ak ste si mysleli, že ten výrok Igora Matoviča o tom, ako je Amerika zlo v zahraničnej politike, tak sa mýlite. Budeme opäť pevne ukotvení v západných štruktúrach. Vieš, čo je zaujímavé, že Pre nás to bude zaujímavé. Matovič za tých, neviem, 10 rokov tam je ten toho toľko narozprával a teraz samozrejme bude robiť úplne iné veci a pre nás to bude zaujímavé, že to budeme vyťahovať, lebo ak si myslíte, lebo vzhľadom k tomu, a my sme to vysvetľovali pred voľbami, že on nahodil udičky do každého toho jazierka a chytal z každé, tak musel rozprávať veci, ktoré chceli počuť tí z toho jazierka, tie rybičky nešťastné, ktoré si on pochytal, a ostatné veci nechceli počuť. A teraz, ale on toho, bohužiaľ, pretože samozrejme tých jazierok je strašne veľa, tak toho musel narozprávať, aj narozprával veľmi veľa. A rôznych hlboko antagonistických, protichodných vecí, jeden deň vybehol, potom mesiac bolo ticho, on zase vybehol s niečím. Som zvedavý, jak to celé spláca, aby nevyzeral ako debil. To bude asi ťažké. Píše mi aj Vlasto. A Aďo, Jaro Naď a celá táto cháska sú si istí, že minimálne 80% ľudí na Slovensku naozaj žerú seno. A ja si to myslím tiež. Môžem sa zdržať komentára. Aby mi sa neprišlo zase 100 e-mailov hejtových. Tak ja neviem, ale... Ale veď agentúra TASR, aj ten obľúbený denník N, ich aj Smečko, veď uverejňujú tieto správy o tom, ako Macron sa obracia k Rusku, ako Merkelová sa obracia k Rusku, ako sa stavia Nord Stream do Nemecka, teda plyn z Ruska, ako sa veselo obchoduje s Ruskom. Že na tých obchodných rokovaniach v Petrohrade, tam je dokonca konferencia, kde príde 500 ľudí z celého sveta. Nemcov je tam ako hadov, Francúzov, Britov takisto. O tomto ale nehovorí nikto z nich. O tomto sa nepíše. Nehovorí sa nahlas. Treba si uvedomiť, Adrenále, že Slovensko je pozadu, lebo je, čo sa týka jak geopolitiky, tak tých módnych trendov a kdejakých týchto hlupostí. A celá táto LGBTIK8 agenda a všetky to somariny, tá gender a neviem čo. Toto desiatky rokov na západe samozrejme sa pretlačí. Tam už prišli na to, pomaličky prichádzajú na to a Rusko a všetko a už sa odkláňajú od týchto šialenstiev. A u nás to ide s takým sklzom, vieš, jak taký vlak brzdí a teraz ide to ku nám. A miesto toho, aby sa títo kreténi zastavili a povedali, však dobre, už to nie, tak oni ešte stále zotrvačne to, lebo čo keď náhodou na Slovensku sa mu to podarí a tieto veci presadiť. Tak oni tým idú, lebo tak je to financované. Keby to niekto, alebo tí ľudia, ktorí to financujú, celú túto propagandu, keby to prestali financovať, to by si uvidel, že jak by im zrazu bolo jedno nejaké LGBTI, K8 a neviem čo, všetko by im bolo jedno v tej chvíli, lebo keby to nikto neplatil, toto vykrikovanie, tak možno by sa našlo pár šialencov, ktorí by to robili z presvedčenia, ale inak by to zmizlo. No ale tak tie peniaze sú nejakým spôsobom pridelené na toto, tak oni musia si robiť to svoje. Ale tak dobre, prejdeme si cez to takisto, jak na západe a pomaličky to vykape tak či tak.
No, aj samo Ogdovin vo svojom článku pripomína, kto je to teda pán Naď, pretože najväčšími prednostiami budúceho premiéra Igora Matoviča sú jednoznačne domáce témy, ale sám sa priznal teda, že sa zahraničnej politike nevenuje a pravdepodobne veľmi dôveruje Naďovi v tomto. Objektívne treba priznať, že Matovič dlhé roky v opozícii robil okrem cirkusových predstavení aj občas aj poukázal na nejakú tú rozkradačku, ale v premiérskom kresle to bude mať oveľa ťažšie. Okrem toho, že bude musieť ustrážiť svojich ľudí, aby sa nedopúšťali na ministerstvách nekalých činností, premiér bude musieť zastupovať Slovensko aj navonok a práve zahraničná politika je Matovičovou najväčšou slabinou. Budúci premiér to aj v rôznych médiách priznal. Zahraničná politika nie je jeho silná stránka. No a geopolitickú situáciu a naše vzťahy so zahraničím a s veľmocami tak bude pravdepodobne hájiť bezpečnostný expert z Olano Jaroslav Naď. Ten považuje napríklad Rusko za našu bezpečnostnú hrozbu a chce to mať čierne na bielom aj v bezpečnostnej stratégii Slovenskej republiky. Taktiež neustále opakuje, že Slovensko musí mať prozápadnú orientáciu. A teraz si povedzme, kto je to treba zopakovať, kto je Jaroslav Naď. V minulosti pôsobil v rôznych funkciách na ministerstve obrany. Pôsobil v stálej delegácii Slovenska pri Severoatlantickej aliancii, bol zástupcom riaditeľa medzinárodnej organizácie Globsec a bol tiež riaditeľom mimovládky Inštitút pre bezpečnostnú politiku. Len tak mimochodom. Jeho doterajšia kariéra bola teda budovaná práve v euroatlantických prozápadných štruktúrach a tak vyzerajú aj jeho názory na zahraničnú politiku. Skratke povedané, Jaroslav Naď je jednostranne orientovaný smerom na západ, jeho postoje sú teda neobjektívne a ak bude ovplyvňovať aj premiéra, môže to Slovensku na medzinárodnom poli uškodiť. Igor Matovič je známy zástanca priamej demokracie, len či to myslí aj vážne. Plánuje sfunkčniť referendum a v predvolebnej kampani spustil aj anketu s viacerými otázkami. Tvrdí, že ako premiér chce počúvať hlasu bežných ľudí. Tu ťa zastavím, lebo on síce to môže, ale už sa začal vyhovárať, lebo toto je tá klasická formulka na Slovensku, ktorú ľudia zožerú aj s navijákom. Nie je politická vôľa, koaliční partneri, tak prečo ideš do koalície s takými, ktorí takú zásadnú vec, ako je zjednodušenie referenda a riadenie štátu občanmi, odmietajú? Tak čo sú, zastupujú oligarchov? Ktorí sú tí partneri? Ktorí sú tí koaliční partneri, ktorí odmietajú zjednodušiť referendum? Pán Matovič, nože nám to vysvetlite veľmi rýchlo. No a toto je klasická taká prúpovidka. No nemohli sme, lebo sme nenašli dohodu s koaličnými partnermi. A tak toto funguje. A prepáčte, no nemohli ale sme. Ale s ktorými? Kto je proti tomu? Však nech ukáže prstom, než začne skladať vládu, nech ukáže prstom, kto je proti. Veď nech ľudia vedia. Presne tak. Lebo všetci hovoria o demokracii, o budovaní demokracie a toto by bolo jeden z prvkov demokracie, nie? Že by ľudia o dôležitých otázkach vedeli rozhodovať. Však to vykrikoval roky rokúce. Tak to urob, Igor. A keď niekto nechce, tak nám povedz, kto to nechce. Veď my to chceme vedieť, kto je proti demokratizácii spoločnosti. Igorko, vysvetli nám to. Igorko, vysvetli nám to. A vysvetli nám aj, ako budeš počúvať teda hlas ľudu, keď toto ti nechce prejsť. Práve Globsec urobil prieskum, kde prozápadnú orientáciu preferuje len 21% Slovákov, provýchodnú 13%, niekde uprostred 56%. Ale Naď chce otočiť kormidlo rovno na západ. Rusko nie je naša bezpečnostná hrozba. Za bezpečnostnú hrozbu to považuje len 26% Slovákov. Ľudia na Slovensku dokonca za väčšiu hrozbu považujú Spojené štáty americké. Až 41% Slovákov uviedlo ako hrozbu Spojené štáty americké. No a Slováci zo zahraničných lídrov najviac podporujú Vladimíra Putina. Niektorí analytici však argumentujú, že nie je Rusko, ale Putinov režim je problém a veľké nebezpečenstvo. Ďalší prieskum ale ukazuje, že Slováci si myslia presný opak. Až 49% Slovákov uviedlo, že za najdôveryhodnejšieho zahraničného lídra považujú ruského prezidenta Vladimíra Putina. Za ním nasleduje Macron so 44%, Angela Merkelová 37%, Donald Trump 34% a Xi Jinping 20%. Tak bude počúvať hlas ľudu, hlas Boží, pán Igor Matovič a pán Jaroslav Naď. Toto nemôže byť hoax, keď tento prieskum vydal Globsec. No, pred prestávkou, toto mi Maťo povedal jednu vec a je pravda, že ja som si to nevšimol, lebo som sa zaoberal trošku inými vecami. Všimol si si, že celý cirkus okolo Kuciaka prestal v sobotu? A teraz je otázka, či ich začali boliť nožičky od toho tancovania na ich hroboch? Alebo už dosiahli svoje a Kuciak proste už poslúžil, už ho nechajú teraz na pokoji.
No, veľmi, veľmi pekný postreh k tomu vydal náš kamarát spoločný, ktorý nechce byť v médiách menovaný, ale tiež si to všimol, a to nie je len Kuciak, to sú aj ďalší. Píše, pamätáte sa ešte na vzrušené články o rôznych udalostiach? Dnešné mlčanie k týmto v minulosti populárnym témam je viac ako výrečné. V našich končinách sa pomaly aj správy o počasí začínali odkazom na Jana Kuciaka. Pamätáme si však. Vraj zavraždeného talianskou mafiou, ktorá vraj ovládala aj špičky slovenskej reprezentácie. Nebola to pravda, ale farbisté výjavy zo života mladého novinára neschádzali zo stránok médií. Nakoniec došlo k finále, k parlamentným voľbám a téma vyšumela. Iste nálepky na profilovkách ešte kde tu ostali, ale život aktivistu je orientovaný na neustály protest. Nálepky nenávisti treba vymeniť. Namiesto Alforian budeme podporovať homosexuálov, etnické či náboženské menšiny, budeme bojovať za zelenšiu planétu a podobne. Kuciak poslúžil, zabudnite. Presne pred dvomi rokmi, 4. marca 2018, prišlo k otrave dvoch ľudí v malebnom anglickom meste. Obaja boli prijatí do nemocnice a podľa prvých správ aj liečení s podozrením na intoxikáciu drogami. Spomínal sa fentanyl, látka z rodu opiátov, mnohonásobne účinnejšia ako heroín, pretože tak Anglicko, ako aj Spojené štáty, zažívajú posledné roky boom v predaji a užívaní tejto syntetickej drogy. Neskôr vysvetlo, že starší muž a žena sú bývalý anglický špión Sergej Skripal a jeho celá dcéra Júlia. Až vtedy začala mediálna masáž, ktorá viedla k obvineniu Ruska. Vraj otrávili muža, ktorý vyzvedal pre Angličanov super jedom novičok. Príbeh je tak stupídny, že mu veria skutočne iba tí najagilnejší svezáci. Normálne mysliaci človek so základnými znalosťami biológie a chémie sa nad neuveriteľnou hlúposťou len pousmeje a bude balast propagandy ignorovať. Skripalovci poslúžili na rozpútanie mediálnej hystérie a aby nemohli svedčiť, anglická tlač priznáva, že sa už nikdy neobjavia na verejnosti. Alebo vôbec. Nakoniec mŕtvi nehovoria. V našich médiách o Skripalovi už nenájdete ani čiarku. Hystéria bola rozpútaná, Skripalovci poslúžili, zabudnite. No a tretím zaujímavým prípadom je obvinenie Rusov z organizovaného dopingu. Korunným svedkom mal byť bývalý vedúci moskovského antidopingového laboratória Grigorij Rodčenkov. K tejto téme svojho času ruská agentúra TASS vydala zaujímavý rozhovor so šéfom právnického a expertného týmu, ktorý komunikoval s predstaviteľmi VADA. Scenár obvinení pripomína kauzu MH17. Rusov nepripustili k dôkazom, ktoré naviac pochádzajú od človeka, ktorý s nimi manipuloval a používal na účely trestne stíhateľné. Rodčenkov je podľa ruských zákonov zločinec, takže ak by z Ruska neušiel, dnes sedí. Dôležitou poznámkou je, že spolu s Rodčenkovom je v Spojených štátoch od roku 2015 Oleg Migačev, tvorca ruskej databázy a programu Limis Rusada, ktorú Rodčenkov vyviezol. VADA vraj dostala tieto údaje až v roku 2017, pričom Rodčenkov ušiel v roku 2015. Čiže sa otvára otázka, čo sa dialo s dátami počas tejto doby. No a VADA s Rusmi nejako nespolupracovala, teda antidopingová agentúra. Vždy len dali nejaké otázky a za veľmi krátky čas chceli odpovede. V informácii o zákaze ruský minister športu Pavel Kolobkov vysvetľoval, že nezrovnalosti sú technického rázu. Lenže také vysvetlenie antidopingovej agentúre nestačilo. V uvedenom rozhovore šéf týmu spomínal, že VADA žiadala od Rusov, aby im vydali dáta priebežných záloh. Lenže tie sa volajú preto priebežné, že sú určené na dočasnú úschovu dát a po vytvorení trvalej zálohy sa mažú. VADA to označila za zločineckú manipuláciu. No a pred pár dňami sa odohrala na arbitrážnom súde kauza. Podľa analýzy britských expertov podpisy Rodčenkova na obvineniach ruských športovcov sú sfalšované. Medzinárodný olympijský výbor zase predložil notárske osvedčenie o vyhlásení Rodčenkova, že ide o pravý podpis. Nuž, úprimne. Ako osvedčuje notár nejaké vyhlásenie? Človek predloží osobné doklady a notár potvrdí, že prehlásenie osoby XY je overené podľa dokladov. Dotyčného nepozná, nikdy ho predtým nevidel. Je to evidentne rovnaký scenár ako v prípade Skripala. Jedna lož, jedna konšpirácia za druhou. Rodčenkov zmizol a už 2 roky ho nikto nevidel. Arbitrážny súd kvôli nemožnosti jeho vypočutia zamietol niekoľko prípadov a vrátil ruských športovcov do hry. Pre istotu sa o týchto prípadoch okrem ruskej tlače nedočítate nikde. Inde, prečo aj? Doping je síce reálny a veľký problém, no netýka sa len Rusov. Rovnaké a dokonca možno aj väčšie kauzy sú v prípade amerických, nórskych, ale aj iných športovcov. Ale obviníme iba Rusov a naviac na princípe kolektívnej viny. Na to bol Rodčenkov dobrý. Dnes je už hystéria rozpútaná, informátor už nie je potrebný. Rodčenkov poslúžil. Zabudnite. Takže, tri mená. Kuciak, Skripal, Rodčenko. Uvidíme.
že či proforma, ale nezačne zase opäť vyťahovať, ale vyzerá, že na neho zabudli, ale však... Ale ešte bude súdne pojednávanie, ja som zvedavý, ako to bude pokračovať, aké dôkazy sa budú vyťahovať. No a som zvedavý, či aj to, o čom hovorila pani Teleky, že čo je v spise, že či to bude pretriasané v médiách, lebo zatiaľ som teda nevidel v denníku N alebo v Smečku, že by sa niečo iné teda tlačilo ako oficiálna propaganda. K tomu sa vrátime po prestávke. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. No tak vitajte do ďalšej časti. Musíme počkať na Adriana, zavolaj ho. Zmizol nám niekam Adrian. Takže uvidíme. Už je naspäť. Už si tu, Adrian? Ja som hneď som prijal. Hej, ja hneď som aj chcel začať rozprávať. Ale presne, ak si dal jingle, tak neviem, prečo padla linka. Čo už. Ja chcem sa vrátiť ku včerajšiemu večeru. Včera večer Tomáš dal von článok. A tí, čo počúvali večer, tak vedia, o 7:45, tak sa to volá, že dokument prokurátor postúpil na NAKA trestné oznámenie za závažné informácie zverejnené v Infovojne novinárkou Teleky. A tuto z 2. marca je tam zverejnený teda z úradu špeciálnej prokuratúry odpoveď. A Tomáš Hlaváč vlastne podal, nebol jediný, hej, ako na ano. Tieto veci, samozrejme tam Čarnogórsky a neviem kto ešte a Harabín a ja som poslal Čižnárovi. Podal teda podnet na generálnu prokuratúru a 20. februára bola tá relácia. No a vtedy pani Teleky uviedla viaceré závažné informácie súvisiace s aktuálnym trestným konaním vedeným na špecializovanom trestnom súde v súvislosti s tzv. Kauzou Zmenky, kde sú obžalovaní Kočner s Ruskom. Problém, článok si môžete samozrejme prečítať, stále je u nás a včera potom asi 35 minút a jak to bolo zverejnené, tak začali útoky na tento článok, ako na našu stránku, ale konkrétne to išlo na tento článok. Niekto sa to snažil zhodiť, ale potom koľko to trvalo? Asi 5 minút. Bolo to akorát tesne pred reláciou, takže mnohí sa možno nevedeli cez stránku prihlásiť, ale potom to prestalo. Otázka je, že zistili sme samozrejme, že tie IPčky sú väčšinou slovenské, že, lebo stalo sa, nemávame útoky, ja som to už aj včera hovoril, ale mali sme nový web, keď sme vyhodili Slobodnom vysielači asi raz alebo dvakrát, vždy keď sa menil web, tak niekde to vyskočia, potom nejakí šialenci niekde v Číne, alebo raz to bolo niekde z Líby, alebo z takýchto arabských krajín, tam obstreľujú to 15 minút a potom to nechajú tak. Ale normálne nikto na nás nikdy neútočil a toto bolo prvýkrát, preto to hovorím teraz, že prvýkrát a slovenské IPčky. Hej, takže uvidíme, čo s tým urobí špecializovaná prokuratúra, alebo teda úrad špeciálnej prokuratúry, generálnej prokuratúry. Čo s týmito informáciami urobí. Predpokladám, vzhľadom k tomu, aký parlament bol zvolený, predpokladám na 99%, že to bude zametené pod koberec. No ale niekomu vadí, že to je vôbec zverejnené. Takže ten článok zdieľajte, nech ľudia vedia aspoň, čo sa to deje. Pozdravujeme tých, čo sa to týka. Keď si v tom predchádzajúcom stupe sme hovorili o tom, teda, že o Kuciakovo meno sa už zjavuje len veľmi sporadicky v éteri, tak by sme si povedali, že no, už bude pokoj s týmito progresívcami a s tými, ktorí tu teda pretlačajú tú agendu. Musím ťa sklamať, Norbert. Áno. Pretože počúvaj dobre. Progresívci, a opäť denník S, Progresívci sa nevedia zmieriť s voľbami. Aktivisti organizujú prvý protivládny protest proti tmárom a fašistom. Príde aj Poliačik. Počkaj teraz, počkaj. Tmári a fašisti, to sú akože teraz Matovičo, alebo proti komu? No, však protivládny, samozrejme. Veď to bude nová vláda. A už tá sa im nepáči.
áno. Organizátorom. Áno, áno, dobre počúvaš. Počúvaj, Lojzo Jiriasek napísal takú knihu, že proti všem, to je presne áno, bolševici, Ježiši Kriste. No, lebo dostali, nedostali sa do parlamentu, no, Kiska nie. S otretými ušami a toto predsa nemôže takto zostať pre Boha. Veď toto nemôže tak byť. No musíme silou, mocou opäť protestami dosiahnuť predčasné voľby. Niečo sa musí stať, lebo organizátorom združeným okolo aktivistu Roberta Mihályho prekáža nadberný počet konzervatívcov, väčší počet hlasov pre ľudovú stranu Naše Slovensko či konexie Kolára na Matea Salviniho a Marie Le Pen. Pripomínajú tiež, že fašizmus má údajne mnoho podvob. Účasť prislúbil aj Martin Poliačík a formuje sa na ňom feministická LGBT skupinka. Hoci je výsledok volie mnohým pozorovateľmi hodnotený ako kompromisný, tá najprogresívnejšia časť slovenskej spoločnosti prejavuje po uplynulej sobote veľkú nespokojnosť. Nedeje sa tak len na internete, ale aj avizovaný je už aj prvý protest a pochod ulicami pod názvom, po dobre počúvať, Solidaritou proti tmárom, antifašistická mobilizácia sa ho rozhodla zorganizovať trojica facebookových stránok, menovite Bratislava bez náckov, Naše Slovensko a Povstanie pokračuje. Všetky tri z nich pritom spája meno ľavicového aktivistu Roberta Mihályho. V minulosti sa preslávil proimigračným protestom pred prezidentským palácom, usporiadaním viacerých tzv. Antifašistických demonstrácií. Podľa portálu Postoj je tiež popreviazaný s Inštitútom ľudských práv Hazme doma, ktorý každoročne udeľuje anticenu homofób roka a nedávno sa dostal do priamého stretu s Liviou Garčelovou z Kultúrblogu. Hore uvedená akcia by sa mala podľa facebookovej udalosti uskutočniť už budúci útorok 10. marca. Miestom stretnutia bude podľa aktivistov námestie SMP v Bratislave. Po prejavoch účastníkov by mal dav pochodovať mestom. Aktivistom prekáža, že hoci sa ľudia tešia z porážky Smeru a z nižšieho percentuálneho výsledku pre ľudovú stranu, vraj sa zabúda na to, že Kotlebovci získali v celých číslach o 20 000 hlasov viac ako v minulých parlamentných voľbách, že v parlamente bude sedieť Kolár so vzormi v ľuďoch ako Marie Le Pen. Musím ťa to zastaviť. A čo? Veď prišlo viacej ľudí. A čo? A teraz, veď, ale vy nepretestujete proti Matovičovi. Ja som ten posledný, ktorý bude Islamoviča obhajovať. Ale za to nemôže Matovič. No choďte okamžite naložiť tým hlupákom, podľa vás, ktorí volili SNS. No a jak si oni mohli dovoliť Mihál, ktorý zožral guláš bezdomovcom. A som zvedavý, či už odtedy nejaký nový kúpil, alebo čo. No, ale... Niečo rozprávať. Počkaj, ešte som nedopovedal, čo im najviac vadí. Implicitne narážajú aj na konzervatívcov z Kresťanskej únie, ktorí sú u Matoviča. Počúvaj, dobre, toto musím dočítať. V parlamente budú sedieť náboženské fundamentalistky a fundamentalisti, ktorí sa už v minulosti dokázali pri presadzovaní svojich ultrakonzervatívnych zákonov spojiť s fašistami a nacionalistami, objasňujú ďalej organizátori svoju motiváciu protest uskutočniť. Nebezpečenstvo plíživej fašizácie spoločnosti sa totiž vôbec nikam nevytratilo. Naopak, presieklo ešte väčšmi do rozmanitých sfér života. Celý politický diskurs sa posúva doprava, čo bude mať za následok silňujúce útoky voči sociálnym opatreniam, znevýhodneným menšinám, reprodukčným právam žien a prehlbovanie sociálneho napätia ako takého. Na nadmerný počet konzervatívcov už pred voľbami upozorňovala napríklad aj podpredsedníčka PS Irena Biháriová a liberálnemu komentátorovi Pavlovi Hardošovi bolo z rastu preferencií OĽaNO na zvracanie, píše Tomáš Dugovič. Ahoj, chceme na demoške vytvoriť feminist LGBT queer blog na podporu práv žien, sexuálnych menšín a reprodukčných práv. Ak máte záujem pridať sa a priložiť ruku k dielu, prípadné info môžete, či chcete šíriť, ozvite sa mi prosím do správy, píše jedna z diskutujúcich. Takže asi takto. Aj Martin Poliačík príde a ďalších takmer 1250 príde určite a ďalších takmer 1000 zvažuje. No takže v závere... Vôbec keby zostal tam u toho Šulíka, tak by zase mohol robiť obštrukcie v parlamente. S ponožkami. S čímkoľvek, ako nehnevajte sa na mňa, pán Boh zaplatia. Ďakujem všetkým, ktorí odstavili takých ľudí, jak je Blahová, Poliačík a tí, lebo to bolo tak nedôstojné slovenského parlamentu, že ako nehnevajte sa na mňa, ale takýchto ľudí tam dať. Druhá vec je tá, že my nevieme, kto tam bude teraz, lebo Matovič tam má koľko, 53 ľudí, z toho 40 nepoznáte, ani ja. Hej. Problém je v tom, že teraz oni si rozdeľujú ministerstva a kdejaké fleky, takže tí, ktorí boli zvolení, ešte z tých, tam vypadne 20, tam 5, tam 3, tam 8,
a dobehne ten zbytok, ktorý ste už vôbec nepoznali, niekde, neviem, na 75. mieste. A to len bude zaujímavé, čo za parlament budeme mať, koľko preferencií, bude tam mať niekto s 20 preferenčnými hlasmi, ak nejakí ľudia tam budú, a ktorých ľudia ani nechceli, hej, a tých, ktorí ste chceli, budú roztrúsení po štátnej správe. A v parlamente nakoniec zasednú ľudia, ktorí prakticky ani tými voličmi neboli volení. No a aktivisti v závere, ešte na záver dodám, v závere deklarujú, že odmietajú náboženský fundamentalizmus, nacistov a ľudákov a týmto tzv. Novodobým tmárom sa chcú stavať do cesty nielen v Národnej rade, ale aj v školách, uliciach a všade, kde to vraj bude potrebné. Čo je tmár? Zadefinoval Robík. No konzervatívec asi zrejme. Ten, čo má nejaké hodnoty, lebo neuznáva jeho hodnoty, respektíve hovorí o iných hodnotách ako on, lebo jedine Miháliho názory sú tie najsprávnejšie na svete a tadiaľ cesta nevede. No dobre, ale nehnevaj sa na mňa, aby som bol uznávaný takýmto šelencom, ktorého otec mimochodom je veľmi, ale veľmi bohatý človek. Pochádza z bohatej rodiny. Napriek tomu dostal nejakú malú dotáciu, aby uvaril guláš bezdomovcom a potom ho zožral. Tak ako nehnevaj sa, neviem, keď nebudem žrať bezdomovcom guláš, tak to znamená, že som tmár? Či ako to vidí Robíka? Ja neviem, ako to vidí, ale viem si predstaviť, to až zúri, až pena okolo huby, okolo progresívcov a týchto LGBTI aktivistov a tejto chásky, že sa ich zástupcovia nedostali do parlamentu a že Kresťanská únia, predsa len, aj keď KDH sa nedostalo do vlády, tak tam má zástupcov, že tam je Boris Kolár, ktorý má kontakty na Salviniho a Le Pen, ich musí šlak trafínať. To však a nech, kežby, ale nestane sa bohužiaľ. A budú peniť chvíľku a potom, ak nebude Matovič skákať tak, ako oni chcú, tak budú vytvárať rôzne tlaky aj cez médiá. Toto je bežné. Aj. No však uvidíme, ako sa postavia médiá k tejto vláde. No ale napríklad Dag Daniš to zhrnul vo svojom týždeň v kocke, ako to teda vidí. A teda, že by chválil týchto, ktorí sú tam navolení a skladajú koalíciu, sa tiež nedá povedať. Voľby 2020 boli ukážkou paradoxov a politickej irónie. Víťazmi a jadrom novej vlády sú tí, ktorí minulý rok tlačili sa pri hranici 5-6% a veľmi sa s nimi nerátalo. Nová opozícia ich chcela vytlačiť do kúta. Veď si pamätáme, že Kolára ani nepozývali, alebo Kiska povedal, že ašak keď bude treba, tak zavoláme aj toho Kolára. A teraz sa to celé zvrtlo. A oni im to dajú vyžrať. Najmä Kiskovi to dajú Matovič s Kolárom vyžrať. Takže môže zabudnúť, že by sníval Andrej Kiska o tom, že bude predseda parlamentu alebo nebodaj minister zahraničných vecí. Porazeným je nie len Smer, ten je stále dosť silný. Porazenými sú hlavne tí, ktorí sa nazdávali, že po voľbách budú rozdávať karty. Za ľudí, progresívci a kresťanskí demokrati. Kisková strana bude v parlamente najslabšia. Aj je. Progresívci a KDH ostali mimo hry a s nimi spadlo pod stôl takmer 12% voličských hlasov. Nová opozícia sa pritom porazila sama. Nevyužila dopyt po nových stranách a produkovala vážne chyby. Tou zásadnou bolo založenie tretej novej strany Za ľudí, bez toho, aby sa dokázali spojiť s mentálne aj politicky najbližšími partnermi, teda PS spolu. Hlavne to mentálne sa mi páči. Ďalšou bolo to, že mnohí si mýlili politický boj s aktivizmom. Kiskov prístup bol pasívny a vlažný, progresívci pracovali naplno, no svoj svätý boj zamerali prevažne na opozičných kotlebovcov, nie na hlavný problém, zápas proti rozkrádaniu štátu, korupcii a biznisu vo vláde. Politický exorcista Matovič pri tejto výzve ich prekričal a nemusel ani zvyšovať hlas. Vládu bude prvýkrát v dejinách Slovenska zostavovať líder, ktorý za sebou nemá stranu. Oľano donedávna vyzeralo ako schránková firma, zastupovaná výlučne Matovičom. Rozhodnutia sa nerobili v predsedníctve či v rade, ale kdesi vzadu. Ak chce Matovič úspieť, toto je prvá vec, ktorú bude musieť zmeniť. Štýl práce, štýl rozhodovania. Voľby sa nedajú vyhrať bez lídra a vládnuť sa zase nedá bez strany a bez elementárnej štábnej kultúry, teda bez telesa, ktoré zabezpečuje spoluprácu a fungovanie na osi vláda, parlament, úrady, verejnosť. Platí to nielen pre parlamentnú demokraciu, ale prakticky pre všetky formy vlády, aj tie despotické, aj náčelnícke. Aj tie musia byť sprevodované cez hierarchiu, ktoré na seba narážajú záujmy skupín, čiže strán v tom najstaršom zmysle slova. Hovorí sa, že človek rastie úlohami. Matovič buď vyrastie, alebo zhorí. Buďme však optimisti, hlavnou výzvou volie bolo odstaviť Smer, hovorí Dag Daniš. Nová opozícia v tom zlyhala. Opozícia ako celok nie. Naopak predviedla jednoznačné volebné víťazstvo.
povolebná kombinatorika dáva víťazovi volieb najmenej 3 schodné možnosti. Pôvodne sa strašilo 6 až 8 stranami v novej vláde, nakoniec stačia 3, prípadne 4 na ústavnú väčšinu. Matovič by mohol vládnuť so širokou štvorkoalíciou alebo s trojkoalíciou bez Kisku, respektíve Kolára. Je pochopiteľné, že Matovič preferuje širokú koalíciu štyroch strán, mal by teda dostatočne bezpečnú podporu v parlamente. Lenže rovnako pochopiteľné aj to, že Kiskovej strane sa do koalícii s Matovičom veľmi nechcelo. Kiskovi ľudia rátali v novej vláde s progresívcami a KDH. Matoviča, Kolára a Sulíka považovali za riziko a za taký odpad, ktorý k stolu ani moc nepatrí. V núdzových scenároch možno rátali aj s jedným z nich do počtu. Koaličná matematika, ale nie len o číslach. Tu by sme tu mali vládu Oľano. Smer je o dôvere. A dôvera medzi Kiskom a Matovičom je otázna. Predvolebná kampaň, v preklade boj, sa preklopila do povolebnej. Kiska svoje pochybnosti odštartoval návrhom, aby vznikla koalícia bez Borisa Kolára. Nebol to dobrý nápad. Táto koalícia by bola slabá, s veľmi krehkou väčšinou a podstatu problému, naštrbenú osobnú a politickú nedôveru, by neprekonala. Matovičová vláda by bola existenčne závislá od Kisku, ktorý by mal s Matovičom aj zvyškom zostaviť problém. Kiskov návrh sa nakoniec nezmenil na tvrdú podmienku, možno aj vďaka jasnému postoju Matoviča, ktorý v stredu Kiskovi odkázal, že pri modeli trojkoalície by si vybral Kolára, nie Za ľudí. No a predsedníctvo Za ľudí následne rozhodlo, že vstupujú do rokovaní o novej koalícii formát Matovič, Kolár, Sulík, Kiska, čiže legitimizovali Borisa Kolára, ktorého predtým spochybňovali. Výsledok koaličných rokovaní je neistý, no dobrou správou je, že aspoň v nultom nezáväznom kroku dáva šancu komunikácii. Slovensko potrebuje reštart a spoluprácu tých, ktorí to vo voľbách sľubovali. No a potom ešte píše o tom, že rôzne menšiny sa teda do parlamentu nedostali, ale či sa nám to páči alebo nie, rozhodli tak ľudia. No a tvrdenia, že tu máme veľa neplatných hlasov, sú nepravdivé, píše Dag Daniš. Podiel platných hlasov bol 98,8%, alebo inak percento neplatných hlasov bolo menšie než vo voľbách 2016, 12, 10 či 6. Faktom je zatiaľ len to, že niektorí voliči z menších okrskov nahlasujú, že im nezohľadnili krúžkovanie konkrétnych mien na kandidátke, čo je pomerne častý problém. V prípade progresívcov však nepresne zrátané krúžky pri menách nič neriešia. Aby uspeli, muselo by sa zistiť, že sa zle započítali aj odovzdané hlasy pre koalíciu PS spolu, konkrétne 1000 hlasov. A to je pri revízii vybraných problémových okrskov veľmi málo pravdepodobné. Šanca, že prípadná sťažnosť pretlačí progresívcov do parlamentu, je takmer nulová. Šanca, že zvýši sklamanie, hnev a nedôveru spoločnosti, je výrazne vyššia. Progresívci s pochybňovaním výsledkov volieb, zatiaľ neoficiálnym, otvárajú dvere do šedej zóny, ktoré môže byť zaujímavý akurát tak Harabin, ale nie oni. Toľko teda aj k tomu, čo sa PS teda chce dostať do parlamentu na základe prerátavania hlasov. Ja len podotknem a zopakujem, to boli preferenčné hlasy, ale jedno, čo ma tak ako ťuklo do ucha, keď Matovič vyhlásil, že keby sa predsa len dostali po prerátaní hlasov do parlamentu, tak sú v koalícii vítaní. No a to na to máte. Inak dobre, či sú to preferenčné hlasy alebo nie sú to. Tu ide o to, čo keď tie preferenčné hlasy tam posunuli niekoho iného, než kto je tam dnes, ako k tomu príde ten človek, ktorý, ja neviem, na 114. mieste. Benčík. By mal byť, nie, Benčík mal nejakých 6 tisíc, ale možno tam niekto mal viac než Benčík, mu to nezarátali, napríklad. Hej. Ako o to ide, že zase jedna vec je, aby boli právoplatné, a druhá vec, aby boli férové, keď tí ľudia tam kandidujú, hej, a občan, a to už je jedno, čo si my o tom, alebo vy o tom myslíte, ho zakrúžkuje, ten krúžok by mal každý jeden dostať. Lebo inak je to zbytočné, tak na čo sa potom krúžkuje? Však. Takže a nech to prepočítajú, však nech to urobia. Aj možno dvaja, traja odídu, celé sa asi nezmení, ale proste nech je to férové, veď o nič inšie nejde, ale nech to je férové. Hej, ale nemal by to zaplatiť ten, ktorý sa sťažuje? Lebo to bude stať peniaze, keby sa malo na novo všetko prerátať. Všetky volebné okrskové komisie by museli zase zasadnúť, vytiahnuť tie bedne, ktoré sa odkladajú. No a otázka je, prečo sú tie hlasy zle spočítané? Toto mňa zaujíma napríklad. Hej. No a tam sa to vysvetľuje aj tým, že niektorí boli leniví otočiť ten listok, lebo na jednej, na druhej strane bolo, hej? Čiže ten, kto bol na 150. mieste alebo 142., tak oni chytili ten hárok a tu 1, 2, 3 preferenčné hlasy zapísali, ale neotočil to a ten štvrtý mal na druhej strane. Tam bol ten najväčší problém. No však dobre, ale zase títo ľudia by mali niesť nejakú zodpovednosť na to, ako to sčítavajú. Nie, že ja nahlási sa do komisie a ja tam budem a ja to budem strážiť, bo on sa vykašľa. No tak to nerob, tak tam nechaj niekoho, kto to urobí poctivo.
Veď o to ide. Však možno Benčík by mal aj 20 tisíc preferenčných hlasov, však treba to, však ja si myslím, že to treba spočítať. Nech má, Janko. Nech má. Ešte s ním budeme mať dosť problémov, ale nevadí, ako pokiaľ on si myslí, že pozícia poslanca mu dáva nejaké väčšie topánky na to, aby sa do nás pustil. Môže to skúsiť, samozrejme. Ale poďme sa pozrieť na tieto. Pamätáš sa na tie tri videá, čo vyšli o Kiskovi a o chudákovi? Tí hnusní ľudia, potom ako povedali pán Fico, že tá nejaká svinia odporná, teda tam hrala toho Kisku. A Kiska si to vzala si za svoje, tie Ficové slova. A, lebo videá o Kiskových pozemkoch, ktoré sa objavili pred volami, sú predmetom policajného vyšetrovania. Začalo sa trestné stíhanie. A teraz, Denisa Bárdiová, hovorkyňa prezídia policajného zboru, hovorí, môžeme potvrdiť, že po doručení trestného oznámenia jeho doplnení oznamovateľom, asi to nebude Kiska, začal vyšetrovateľ policajného zboru v tejto veci 24. februára trestné stíhanie vo veci prečinu ohovárania a 26. februára trestné stíhanie vo veci prečinu porušenia dôvernosti ústneho prejavu a iného prejavu osobnej povahy. Doplnila, že ďalšie informácie v tomto štáde vyšetrovania nebudú k prípadu poskytovať. Takže kdokoľvek a čokoľvek tam teda urobil, aj tie videá, neviem, kto to natočil, Šuliga asi nie, neviem, kto sedel oproti Kiskovi. No a tak... Tak to budú teraz trestne stíhať, Adrian. No, tak... možno pomôžu Kiskovi etickí hekeri, čo ja viem. No, ide o to, že pán Kiska sa deklasoval, neurobil to, lebo tak samozrejme 5% voličov si stále nevidí ďalej od konca nosa, tak ho volili. Ja týchto ľudí nechápem, na druhej strane sú to a sú to ľudia, príslušníci môjho národa. Rešpektovať to nemusím nejakým extra spôsobom alebo čo, ale tak sa rozhodli, tak majú. Bude problémový, bude robiť problémy, lebo podľa mňa Sulík, ja som to púšťal, a teraz neviem, či s tebou v relácii, alebo niekde som to púšťal, on sa aj u toho análneho alpinistu vyjadril, že im je to jedno, Sulík je ochotný pristúpiť prakticky na čokoľvek, len aby mal nejaké to ministerstvo, aby mohli byť vo vláde. Aspoň taký dojem som mal ja z neho. Hej. A Boris Kolár, detto. Hej? Tam oni tiež proste ako sú jak plastelina, sú ohybné, lebo chcú byť vo vláde. Jediný, kto sa stavia na zadné a chce diktovať, je ten najmenší, čo sa týka politiky, a najväčší, čo sa týka podvodov, hej? Tak tento bude rozbíjať, a Matovič, keby mal trošku chochmesu, keby mal, ale nemá, samozrejme, že nemá, alebo mu bolo vysvetlené, že musí tam tohto podvodníka mať. Keby podvodníka nevzal do koalície, tak by sa im robilo, ak chcú robiť pre ľudí, ako to deklarujú, tak by sa im robilo oveľa, ale oveľa jednoduchšie. Lebo Kiska nie je žiaden prínos do tej vlády. Nič. Nula. To skôr sa môže dohodnúť Matovič na chodbe s Kotlebom o hlasovaní, čo sa bude týkať nejakých dôležitých vecí, kde budú potrebovať teda tú väčšinu ústavnú. Skôr sa s ním dohodne, alebo sa skôr dohodne s niektorými smerákmi. To asi nebude chcieť. Ale s Kotlebom sa skôr dohodne, lebo Kotleba vieme, že sa dohodol aj so smerákmi mnohokrát, že sa to dá, aj robí sa to. A mal by väčší pokoj, než s Kiskom, lebo na druhej strane Kotlebovci nemajú také choré ambície, napriek tomu, že mali viac hlasov než Kiska, nemajú také choré ambície, ako má Kiska. Kiska to chce riadiť. Hej? Dostal Kiska, 5,0 nič, a on to chce riadiť. On to nevie prežrieť. Však som bol prezidentom, prečo ma nepočúvajú? Ja chcem. To je malé decko na pieskovisku, rozumieš ma, ktoré nemá nárok na to autíčko, ktoré má to druhé decko, lebo to nie je jeho autíčko, ale on napriek tomu chce. No ale mňa nepočúval, keď som to vykrikoval raz, pol roka som to vykrikoval, že ja chcem jeho pozemok, teda Francu pozemok, za 1800, aj 2 litre som ho ponúkal, aby na tom zarobil aspoň 10%. Nepočúval ma, no tak keď mňa nepočúvaš, tak ani teba nebudeme počúvať. A dokonca ešte aj by rád viacej mal ministerstvo, lebo sa mu to nepáči, on má toľko kvalitných ľudí a oni by potrebovali sa niekde uplatniť.
No môj zlatý, milý, krásny, ale výsledky volieb hovoria tak, ako hovoria. A počty to... nehovoria, že ani na tie dva nemá nárok. Hej. No. Koniec koncov to potom vysvetlil aj Matovič, ale je tam jedno video s Kiskom a je tam viacero vecí takých, kde sa dotkol práve toho. A dokonca, lebo tomu radil niekto už pred časom, že najlepší by bol, keby sa odsťahoval na 5 rokov niekam, a dokonca aj mnoho politologov mu radí, radšej nechaj stranu stranou, chod do úzadia, vykašli sa na stranu, chod radšej preč, lebo jednoducho toto nie je pre teba, ty nie si politik, ty v tom nevieš chodiť. Jednoducho nie. Byť prezidentom, rozvážať sa z Popradu do Košíc lietadlom a z Popradu do Bratislavy a štvrtok chodiť z roboty, to nie je politika, ktorú by si ty vedel robiť. Takže pustíme si to video. Martin Kalužák, RTVS, Rádiožurnál. Pán Kiska, tejto otázke asi teraz budete čeliť pomerne často. Ako to teda vyzerá s vami? Hovorili ste teraz na predsedníctve teda o vašej osobnej politickej budúcnosti. Nemáte rád tú otázku, ale čo sa týka postov, viete si teda predstaviť, aké svoje ďalšie pôsobenie? Ďakujem. Ja rád zopakujem to, čo som povedal asi 100-krát, poviem to aj 101-krát. Najdôležitejšie z celého toho, o čom sa dnes rozprávame, je, čo je dobre pre krajinu. Potom je to, čo je dobré pre našu stranu a pre hodnoty, ktoré zastávame, a celkom, z pohľadu priorit, celkom na najnižšej priorite je moja maličkosť, takže verte, že ja som tým najmenším problémom vo všetkom. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, Markíza. Ja predsa len nadviažujem, viete si predstaviť, že by ste nepôsobili ani v parlamente, ani v exekutíve, takýto scenár? Toto všetko je predmetom ďalších rozhovorov, vôbec nie sú... Vôbec ešte ani len nezačali, ale ako som povedal, ja budem tým najmenším, moja osoba, moja maličkosť bude tým najmenším problémom vo všetkom. Najdôležitejšie je, čo je dôležité, čo je dobré pre našu krajinu. Špekuluje sa o tom, tak sa to predsa musím spýtať. Viete si predstaviť, že by ste odišli z politiky? Ja už som počul špekulácií mnoho od pozície predsedu Národnej rady, cez pozíciu ministra zahraničných vecí. Ja už som tých pozícií počul strašne veľa. Poprosím, nechajte nás jednať. Určite sa všetko dozviete včas. Budete žiadať viac ako dve ministerstva? Budeme diskutovať o tom, ako tieto priority, ktoré sme mali, ako ich uplatniť v praxi, a to, či to sú 2-3 rezorty, ako to celé vystavať, je skutočne na našu diskusiu. Čo je nesmierne dôležité, keďže sme relatívne strana s malým počtom mandátov, ale napriek tomu máme nesmierne schopných odborníkov na strane, je podľa mňa nesmierne dôležité, aby títo odborníci mali možnosť uplatniť sa, tento talent, tieto ich schopnosti uplatniť sa pri správe štátu. Preto sme dnes s pánom Matovičom veľmi otvorene hovorili o pozícii štátnych tajomníkov, aby sme mohli ten odborný potenciál, ktorý tu je, využiť aj na ďalších ministerstvách. Môj zlatý. Ježiši, toto snad nie je pravda. Fakt, toto snad nie je pravda, pretože on má 5,7 a on by chcel obsadzovať takmer všetko. Toho predsedu parlamentu pravdepodobne počul len vo vlastnej hlave. Tomu ambícia, nikto nedá. Takto, jednu vec nemôžeš uprieť ľavicovým neomarxistom a bolševikom je ambícia. To sa im nedá. Oni by chceli všetko. Všetko, lebo my to chceme. No ale Matovič ho pekne upratal, aj čo sa týka tých jeho ministerstiev, možno aj 3 by chcel. A čo by si ešte nechcel, môj zlatý? Aj meniť, aj celú vládu by si... A on ako keby chcel zostavovať vládu s 5,7%. Matovič ho rovno upratal. Môžeme si pustiť ukážku. Tohto. Dobre, vidíš. A mám to nachystané, aký som ja šikovný. Si šikovný. No, mladý, úspešný, perspektívny. Dobrý deň, Vildová, RTVS. Pán Kiska pred malou chvíľou na svojej tlačovke naznačil, že rozdelenie rezortov 8322 nie je úplne šťastné riešenie, pretože niektoré ministerstva majú väčšiu hodnotu. Ste ochotní ešte rokovať o tomto rozdelení, alebo chcete to mať 8322? Úplne úprimne priznávam, pozeral som tú tlačovku, trošku ma to prekvapilo, tak som sa pozeral, že ako v minulých voľbách strana Sieť, ktorá dosiahla de facto rovnaký výsledok ako strana Za ľudí, že koľko teda tých ministerstiev mala jedno ministerstvo dopravy. My sme ponúkli strane Za ľudí 2 ministerstva, tak neviem, či sa strane Za ľudí zdá 2 viac a chceli by mať iba jedno, neviem, ale hovorím, že v minulých voľbách Sieť mala jedno, my sme ponúkli 2.
A dúfam, že nechcú tri, lebo zase potom tú matematiku by sme trošku popierali. A čisto matematicky, keď si zrátate a ľudia rozhodli, čiže podľa toho, ako ľudia rozhodli vo voľbách, keď spočítate percentá, tak strane Za ľudí to vychádza nejakých 1,85 ministerstva. Takže sme si ukrojili ostatní, do svojho sme im zaokrúhli na 2. Takže ja si myslím, že sa dohodneme nakoniec. No, ide o to, že tento, tento fešák, tento Kiska, nie reflektuje, absolútne mu je jedno, akým spôsobom ľudia volili. On proste niečo chce a proste to tak bude. A ja opakujem ešte raz, Matovič by sa ho mal zbaviť, absolútne by sa s ním nemal baviť. Bude mu robiť iba, ak to Matovič myslí úprimne, teraz ja predpovedám, že Kiska mu bude robiť iba zle. A tie veci, ktoré Kiska presadzuje, Matovičovi budú uberať na popularite. No a ďalšia vec je, že ešte tie rokovania teda nie sú konečné. Ešte nikde nie je napísané, že Kiska naozaj skončí v opozícii, čo bude pre Kisku to už absolútne poníženie, pretože títo dvaja, Boris Kollár s Matovičom, najmä Boris Kollár, jednoducho Kisku nemôže vystáť, najmä preto, ako sa s progresívcami a s Hlinom správali pred voľbami, kedy ich odstrkovali na bok a uskladali vládu. Predháňali sa Truban s Kiskom, kto bude predseda vlády. Kto bude predseda vlády a kto prevezme moc. Kollára, no však keď bude treba, aj Borisa Kollára prizveme. A takto sa k nemu, takto sa k nemu pristupovalo. Takisto aj k Matovičovi. To bolo, boli len také okrajové straničky pre nich. A keď však dobre, však keď bude treba, tak akože no, však vás obereme. A teraz sa to otočilo. Čiže Kiska, podľa mňa, bude mať veľmi ťažkú pozíciu a môže byť naozaj rád, ak teda na to pristane tie dve ministerstva. Jedno by som navrhoval vytvoriť nové pre neho, ktoré už navrhovali poslucháči, ministerstvo lyžovania a voľného času. Môže byť rád, že vôbec takéto niečo mu ponúkli. Ale on si bude tlačiť tú svoju agendu a stále a podľa mňa toto minimálne Kollár s Matovičom na to tomu nepriskočia. Podľa mňa sa Matovič chce hrať na pekného, že áno, dali sme ti šancu, ale potom pravdepodobne Kiska bude v opozícii. To si myslím ja. Možno ho nechá vyfaulovať sa, jasne. Veď ako ja, už to tu naznačoval, že veď on s úsmevom hovoril a Matovič, tam ten mal jeden a mali 5% a niečo a my mu dávame 2. No, vieš, a tomu je to stále málo. Nechá, podľa mňa, ak bude chytrý, tak ho nech sa sám vyfauluje. Dáme si prestávku a vám sa pozrieme na Kotlebovcov, lebo dejú sa tam nejaké veci. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné, dobré ráno vám všetkým. Sme späť v dopoludní na Infovojne, ako ste už zistili, tak tie piatkové dopoludnia spoločne aj s Norbertom Lichtnerom. Dobré ránko. Dobré ráno, prejem. Ešte raz, aj keď je ráno. No, je aj, ráno. My máme konšpirátory, máme ráno. Mám tu len také agentúrky, také flešky, hej. Hmm. Tak prvé prípady nákazy koronavírusom už hlasí aj Vatikán, aj Srbsko. A prokurátor Šanta podal odvolanie voči rozsudku špecializovaného trestného súdu v kauze zmenky. Šanta žiada pre Kočnera aj prepadnutie majetku. A na treste samozrejme 20 rokov trvá, takže je mu málo. Dobre, šikovný je. Poďme sa pozrieť len v skratke na Kotlebovcov. Mal súd však pán Kotleba. A predseda LSNS Marian Kotleba, obžalovaný pre darovanie sporných šekov na sumu 1488 eur, spochybňuje znalca aj jeho posudok o tom, že toto číslo je notoricky známa neonacistická šifra. A po jeho vyjadrení a rozhodovaní o dôkazných návrhoch špeciálny trestný súd proces odročil na 9. apríla a 15. maja. Z výpovede znalca značne vyplynulo, že bol pribratý nezákonne, nezložil sľub tak, ako to udeluje zákon, povedal Kotleba na margo znalca Jana Uhlíža. Znalec vo svojej výpovedi uvedol, že sľub neskladal osobne do rúk vyšetrovateľa, čo je podľa obhajoby v rozpore s trestným poriadkom. Kotleba tiež uvedol, že prokurátor vynechal pri čítaní rozsudku originálnu anglickú verziu šifry pravicového extrémistu Davida Lanea, ktorá má byť skrytá pod číslom 14.
No a obžalobe namietal taktiež postup súdu, podľa ktorého napravoval chyby prokurátora, keď nečítal český originál znaleckého posudku. Kotleba tvrdí, že tak bola narušená rovnosť procesných strán. Celý článok si môžete prečítať u nás. A problém je v tom, že si, poprvé, ja, keď toto urobili, ja som mal Mariana Kotlebu v štúdiu, ja som sa ho vtedy pýtal, toto sú už, neviem, 3 roky možno, som sa opýtal, či to je provokácia, alebo čo, odmietol na to on, že proste uvidíte, a toto Endosu to ťahá 3 roky. Poprvé, ja osobne si myslím, to je iba môj názor, že to bolo úplne zbytočné z ich strany, ak chcú poukazovať na pofidernosť celého systému, dá sa to aj iným spôsobom, toto je jedna vec. Druhá vec je, nechápem, prečo silou, mocou chcú tých Kotlebovcov kriminalizovať, k čomu je to dobré, ja neviem, aké noty, alebo kde dostávalo si myslel, že Slováci teraz všetci budú vykrikovať, ale fašisti spolu s médiami. Média, keby si robili svoju prácu, tzv. Novinári, v mojich očiach prostitútky, stačilo poukázať na niekoľko pokryteckých hlasovaní a to, čo robilo SNS za posledné 4 roky v parlamente a odpísali by im polku voličov. Lenže títo ľudia si samozrejme svoju prácu nerobia poriadne a budú emotívne bičovať národ, že sú to fašisti. No tak dobre, no tak sú to fašisti, no tak budú súdy a keby ho aj odsúdili a čo. Všetci ostatní samozrejme robia z neho martýra. A všetci, ktorí volili SNS, aj takto na ich názore nič nezmení. Takže nechápem, no chápem. Leniví ste, neviete robiť a myslíte si, že niekoho onálepkovať alebo ho dotiahnuť pred súd, obviniť ho, obžalovať, odsúdiť, že to je jediný spôsob. No toto je jediný bolševický spôsob, ako sa zbaviť nejakého názorového protivníka. Toto je jediný bolševický spôsob. Dalo sa to urobiť úplne normálne. Ak by ste mali trochu chochmesu a keby ste neboli sprosti, ak batok žihlavy a bedňak je tu dohromady. Takže o tom to je celé. Proste lenivé prasatá, ktoré si nerobia svoju prácu a robia akurát PR pre svoje politické strany a pre oligarchov, ktorí vás vlastnia. Hej. Je to hanba Slovenska, títo novinári, je to hanba. A nielen to, veď si počul, že aktivisti proti tmárom budú pochodovať v útorok 10. marca. Robí mi háje, oni mentálne postihnutí. No hej, čiže keď si konzervatívec, takže tie, ako sme mali možnosť počuť, tie formy fašizmu sú skryté aj v iných politických stranách. Čiže ako náhle ty nebudeš súhlasiť s LGBTI, s progresívnymi myšlienkami, so zmenou pohlavia politika menšín, tak si fašista. A toto už je fakt cez čiaru. A toto im prehralo voľby, respektíve preto sa do parlamentu nedostali, lebo tlačili neskutočne na pílu, ale že neskutočným spôsobom. Ľudia toto odmietajú takýto štýl politiky. Nech si myslí, kto chce, čo chce v bratislavskej kaviarni, ale Slovensko je konzervatívne nastavené. Je. A teraz sme mali možnosť vidieť, ako dostali popapuli títo aktivisti, ale aj mimo vládky, keďže Demeš si myslel, že aspoň takto predpovedal pred voľbami, že mimovládne organizácie majú veľmi dobré meno medzi veľkou časťou obyvateľstva Slovenska. No, pán Demeš, dá sa, že nie. Pán Demeš, není z maďarčiny démon? Ale poďme sa ešte, aspoň na chvíľku sa prehúpneme do zahraničia, bo to je taká zaujímavá správa, ona nie je najčerstvejšia, ale je dobré, aby to ľudia vedeli. Švajčiarsko podalo trestné oznámenie proti neznámemu páchateľovi kvôli prípadu zneužitia šifrovacích zariadení spoločnosti Crypto, do ktorého bola zapletená americká ústredná spravodajská služba CIA s nemeckou spolkovou spravodajskou službou BND. Informuje o tom Reuters. Túto informáciu zverejnila švajčiarska prokuratúra v nedeľu, nemecká televízia ZDF, americký denník The Washington Post a švajčiarska televízia SRF spoločne zistili, že CIA v spolupráci s BND ovládli spoločnosť Crypto a vďaka tomu po dlhé 10-ročia odpočúvali tajnú komunikáciu nielen rivalských krajín, ale aj spriateľených štátov. No toto je ale novinka. Trestné oznámenie, ktoré podal odbor ekonomických záležitostí pri švajčiarskom ministerstve hospodárstva,
je vedené proti neznámym páchateľom a jeho podstatou je možné porušenie vývozných opatrení súvisiacich s exportom šifrovacích zariadení. Novinári tento mesiac zverejnili rozsiahle zistenie, že Američania s Nemcami tajne upravovali šifrovacie stroje švajčiarskej spoločnosti, čo im otvorilo cestu k rozsiahlemu odpočúvaniu cudzích vlád. CIA nazvala túto operáciu Minerva, po rímskej bojni múdrosti BND ju označovala ako Rubikon, čo je rieka v Taliansku. A myslím si, že ste už prekročili tú rieku Rubikon. V dôsledku utajeného vlastníctva spoločnosti krypto mali Američania s Nemcami možnosť upravovať výrobky firmy a tak odpočúvať komunikáciu a viac ako 130 vlád a tajných služieb. Zásadnou nevýhodou špionážneho programu CIA a BND bola skutočnosť, že hlavní americkí superi, teda Sovietský zväz a Čína, prístroje spoločnosti krypto nikdy nepoužívali. BND sa z operácie stiahla na začiatku 90. rokov minulého storočia, keď vyhodnotila riziko prezradenie ako príliš veľké. CIA následne podľa The Washington Post nemecký podiel odkúpila, v projekte pokračovala až do roku 2018, keď to je pred dvomi rokmi necelými, kedy sa z firmy tiež stiahla. Spoločnosť bola následne zlikvidovaná a na jej základe vznikli dve nástupnické firmy, Cyan Security a Crypto International. Po zverejnení práce novinárov ZDF, The Washington Post a SRF, švajčiarska vláda oznámila, že väzby krypta na CIA a BND preverí. Denník The Washington Post tedy označil načasovanie takéhoto rozhodnutia za udivujúce, pretože dokumenty oboch tajných služieb naznačujú, že Švajčiari o vlastníckej štruktúre vedeli niekoľko desaťročí. Takže takto to funguje a pokiaľ si niekto... Toto je z Reuters, toto bavíme sa The Washington Post, hej, takže tu ani Bárdy, ani Vagovič, ani títo nemôžu ani poslova povedať. A keď si niekto myslí, keď si, jasne, budú ticho, budú držať tie prostitútske papule. A keď si niekto myslí, že proste toto sa nedieje, no deje sa to a dejú sa veľa horšie veci, len zo pár vecí, keď vypláva, tak si musíte uvedomiť, že toto je hrozné, je to hrozné, čo sa tu deje. A ak náhodou niekto na to upozorní, tak je konšpirátor a extrémista a neviem čo. Takto fungujú mainstreamové médiá. Ale zase klobúk dole pred Washington Post, že aspoň nejakú svoju prácu si urobili na rozdiel od slovenských novinárov. Mňa zaujala v poslednej dobe jedna vec, čo sa týka Juliana Assangea. Teda prebieha súd a o vydanie Juliana Assangea do Spojených štátov amerických, kde mu pravdepodobne hrozí kreslo elektrické. Mnohé osobnosti sa podpísali po to, aby bol prepustený, pretože aj lekári tvrdia, že bol psychicky týraný v tom väzení a nie je to sranda toľké roky byť na veľvyslanectve ekvádorskom, na ekvádorskom bol tuším, že? Kde sa mohol pohybovať skutočne len v obmedzených priestoroch. A tak by som to dal tak do protikladu troška. Sencova napríklad, kedy tu všetky herecké osobnosti a iné osobnosti vyzývali, aby teda Sencov bol prepustený, že je to väzeň svedomia a neviem čo. Ale teraz od našich novinárov, od našich hercov, od našich verejne činných osôb nepočujem ani ťuk, ani slovko alebo dve, že by sa ozvali a povedali, keď sú teda takí fajn ľudia, tak aj, že by teda protestovali a podpisovali by petície o prepustenie Juliana Assangea. Nepočul som. To len poukazujem tak na morálku našich osobností hereckých a verejne činných. V tomto prípade to nie je potrebné. V tomto prípade je to absolútne v poriadku. Savčenková sa tuším volala, tá pilotka, že? Tiež vykrikovali, že treba ju prepustiť z ruského väzenia. Keď sa vrátila domov, začala robiť to, čo začala robiť. Ale to už boli všetci ticho, keď ju opäť zatvorili Savčenkovú. Lebo im jednoducho nezapadala do toho ich scenára a pohľadu na Rusko ako také. Poďme sa ešte pozrieť do Českej republiky. Toto je výňatok z rozhovoru Miloša Zemana, prezidenta Českej republiky pre denník Pravda. Otázka z denníka Pravdy. V posledných rokoch vidíme v Európe nárast rôznych podôb extrémizmu, vrátane antisemitizmu, čo sa prejavuje aj na Slovensku v prípade jednej smutnej známej politickej strany. Ako sa na to pozeráte? A Zeman hovorí. Vzostup nenávisti vidím v celej Európe a nie len v nej. Pokúsme sa však oddeliť dve veci. V politickom súboji existujú nálepky. Jednou z nich je extrémizmus alebo populizmus. Som akosi skeptický k týmto nálepkám,
lebo čo sa týka populizmu, tak doslova a dopísme je to vypočutie hlasu ľudu. Ale na druhej strane populistický politik je ten, ktorý vyhlási, že by sme mali mať nulové dane a všetko dostávať zadarmo. Je to extrémny príklad, ale toto je definícia populizmu. Nechcem zasahovať do vnútorných záležitostí akéhokoľvek štátu vrátane Slovenska, mám svojich starostí dosť. Keby som však mal pomenovať to, čo je skutočne extrémizmus a nie iba politická nálepka, tak bez uvedenia názvu akejkoľvek politickej strany a akéhokoľvek politika by som povedal, že adorácia spojenectva s nacistickým Nemeckom alebo súhlas s deportáciami desiatok tisíc spolobčanov do Auschwitzu. Hovorím tomu neonacizmus. Mal som veľké spory s Andrejom Kiskom, keď bol ešte slovenský prezident. A teraz sa redaktor pýta, v akej súvislosti, a počúvajte túto odpoveď. Nazýval to fašizmus. Vravel som mu, Andrej, ty nepoznáš dejiny. Fašizmus je špeciálny smer v Taliansku, ktorý nebol antisemický. Čiže ľudia, o ktorých som sa zmienil, nie sú fašisti, ale neonacisti. Takže toľko iba k tomu, čo teraz chce všetko, o všetkom rozhodovať. Hej. Ale to je len taký dôkaz toho, ako sa zneužívajú slova a používajú sa v absolútne iných významoch. Keď nesúhlasíš s migráciou, si xenofób, pritom xenofóbia je len strach z neznámeho, čo sa nedá povedať, keďže človek si vie dohľadať informácie. Fašisti sú všetci, ktorí sú proti liberálnej ideológii a pritom fašizmus je niečo úplne iné, ako si oni predstavujú. Ale tá nálepka už tam je. Je to niečo, čo vyvoláva negatívnu emóciu, takže ak s nimi nesúhlasíš, tak si v perdeli, dá sa povedať. Vypočujeme si ešte, ale musím to nastaviť to video, keď robil Kočner, ja neviem, pred 4 rokmi tlačovku a vypočujeme si, čo hovoril o Kolárovi, lebo toto je také zaujímavé. Bude to trvať iba minútu, ani nie, tak nie. A je to 6 minút vlastne. Dobre, ale vypočujeme si to, lebo bude to zaujímavé. Okay. Musím povedať, že DPH za komplex bytov Five Star Residence, kúpených mojou firmou... Počkajte, to som nejak neporiešil, lebo som to neporiešil dobre. Budeme musieť takto na to ísť. A vtedy som ja povedal jednu vec, ale viete, čo hovorím. Ja vás zoberiem na dovolenku ku mne na loď. Už keď vám slúbi loď, tak nech máte loď. A naozaj Petra Krištúfková aj so svojimi dvoma deťmi, z toho jedno Borisové, boli asi 10 dní u mňa na lodi. A tu sa stala možno prvá vec, kde som sa možno nie úplne korektne zachoval k Borisovi. Nikdy v živote som mu to nepovedal, ale pokojne sa k tomu priznám. Petra bola v tak zlej psychickej situácii, že nedokázala s tým Borisom vôbec komunikovať. Ale snažila sa s ním písať si SMS-ky, ale keďže to nezvládala, tak som si s tým Borisom písal ja. Ako... Musím vám povedať, že to bola veľká zábava. Boris, ja som si s tebou písal, ne Petra. Poďme trošku načrieť do Borisovho záujmu o politiku. Len dve malé veci. Hrozne veľa voličov získal Boris Kolár na tému exekučnej amnestie. Absentuje mi v novinárskej obci, že sa ho nikto nespýtal, či vôbec vie, čo je to exekučná amnestia a ako si to predstavuje. Ja si to totiž neviem predstaviť, podľa môjho názoru svojich voličov oklamal, pretože exekučná amnestia, tak ako to chápe on, to znamená, že štát zaplatí dlhy za fyzickú osobu, ktorá si tie dlhy niekde urobila. Ale to predsa nie je možné. Exekučnú amnestiu môže vyhlásiť štát napríklad na platenie poplatkov za rozhlas a televíziu, za zdravotnú poisťovňu alebo za čokoľvek, čo štát ale ovláda. Veď sa štát nemôže zaplatiť za kohokoľvek z vás alebo z nás jeho dlhy. To je hlúposť. To by skončilo na ústavnom súde a nikdy v živote by takýto zákon neprešiel. A to vedia aj začínajúci právnici, ktorí chodia na školu a ja sa naozaj divím, že na takéto niečo Boris nachytal toľko voličov. Exekučná amnestia nie je možná.
Jeho druhá téma boli migranti. Nie len jeho. Viete, je veľmi zaujímavé u všetkých politikov, a teda hlavne aj u neho, všetci dokážu kritizovať. Ale nikto neprináša žiadne riešenia. Ja som nepočul ani jedného novinára, aby sa Borisa Kollára opýtal, ako by vyriešil on migračnú krízu. Ako, on len rozpráva o tom, že ich tu nechceme. Áno, súhlasím s tým. Nechceme, ja ich tu tiež nechcem. Ale on, ako človek, ktorý išiel do politiky, by mal povedať aj nejaké riešenie. Čo s nimi? Ale nie len rozprávať negatívne, kritizovať riešenia. Pár vetami by som sa dotkol Borisových stykov s podsvetím, o ktorých teda on tvrdí, že so Steinhubelom sa v zásade poznal len, že vyrastali spolu na jednom dvore a hrali sa na jednom prašiaku. Citujem. No faktom však je, že Žaluď vyrastal v Petržalke a Boris vyrastal na Palisádoch. Takže ja sa pýtam, kde bol ten prašiak? Bol niekde v strede? Tam sa stretávali ako malí na prašiaku, hompalali nohami a tam sa kamarátili. To je opäť hlúposť. Niekoľko faktov, ktoré hovoria o tom, že vzťahy Borisa Kollára s Petrom Steinhubelom neboli náhodné a boli veľmi intenzívne. Boris Kollár bol spoločníkom s Petrom Steinhubelom v spoločnosti Pressburg Invest SRO Bratislava. V máji 1999 na Bajkalskej ulici sa odohral pokus o atentát na Steinhubela. Neznámy pachateľ strieľal na jeho auto, v ktorom okrem Steinhubela sedel jeho ochrankár Ľubo Gendiar, nazývaný Džica, a Boris Kollár. Pri streľbe bol zranený Džica, ktorý polícii tvrdil, že sa postrelil sám do chrbta, a ďalšia guľka sa zavrtala do stĺpika medzi predným a zadným oknom. Boris Kollár sedel v tom aute s Petrom Steinhubelom. Náhodne išli z prašaku. Boris Kollár od Petra Steinhubela kúpil lietadlo Piper Seneca. Náhodne. Na prašaku. Boris Kollár od Petra Steinhubela kúpil zelené BMW 740i. Už nebudem hovoriť náhodne, už to bude smiešné. Boris Kollár po Steinhubelovej smrti odkúpil jeho auto Lamborghini Diablo. Záznamy úradu na ochranu ústavy a demokracie hovoria o tom, že Kollár so Žaluďom a Deákom pašovali do Československa heroín. To neviem, či je pravda alebo nie, ale pravdou je jedna vec. Títo traja páni pašovali na Slovensku, alebo teda do Československa, pašovali striebro v tehličkách z Nemecka. Stovky kíl, alebo tony. Nechali si v Nemecku vrátiť Merversteuer na to striebro, na čierno ho doviezli do Československa, že nezaplatili ani clo, ani daň, a na čierno ho predávali do výkupu v zlatníctvách a v klenotách v Bratislave a v Prahe. A to je pravda. Poďme k lyžiarskému areálu vo Vysokých Tátrach. Možno pre investigatívcov jeden tip. Skúste sa pozrieť na to, ako sa k tomuto areálu Boris Kollár kedysi dostal. Ja to nazývam slušná zlodejina. Za pár drobných ukradnuté telo výchove. Naozaj, za pár drobných, kedysi dávno ukradnuté telo výchove. Dobre, toľko tento nešťastný Kočner. Mne sa, ja to komentovať nebudem toto, ale čo mne sa, Adrián, páči na tomto strašne, je, že pred tým rokom, no predtým, než teda Kočnerovi, Kočner už bol zrazu bakaný, tak títo novinári slovenskí toho žrali, viseli mu na perách
a robili s tým tlačovky, 40 minútové, hodinové tam, či už RTVS, Jojka, teatry. 3 hodiny bola najdlhšia a sedeli tam jak kvočky všetci. Markíza, všetci tam sedeli. No a on, Kočner, v tej dobe toho veľmi veľa narozprával za tie hodiny, ktoré tam oni ponatáčali. A samozrejme my tie videá máme a je zaujímavé ich takto po rokoch pustiť, aby každý vedel, že ktorá bije. ale vieš aj to, že čo sa píše v tréme, je písmo svete. Áno. Pokiaľ to nie je sfalšované. Ale čo sa týka tlačoviek Kočnera, tak o tom je tichučko, o tom sa radšej hovoriť nebude, lebo to nie je vhodné. Však pani Nicholsonová, však pán Sulík, že? Dobre, máš ešte niečo, alebo pustíme trošku hudbu a pustíme už poslucháčov? Pustíme trošku hudbu a pustíme poslucháčov, lebo tu mám aj kopec mailov, takže dáme si krátku prestávku. Mail je gadrianovi.rano@infovojna.sk a telefón je 0908 936 277, po prestávke. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné dobré ráno, sme späť. Chystáme sa teda na vás, na vaše otázky, či už budú prichádzať mailom alebo telefonicky. Skôr ako sa pustíme ale do toho, ešte pozdravujem Norberta Lichtnera, ktorý je v štúdiu 54, ja v štúdiu Juch. Dobré ráno, niekto to nedopatrením prepol niečo. A dobre, telefona, vydržte prosím vás na linke. Ešte si chcel niečo, Adrian? Hej, prišla mi zaujímavá fotka teraz od poslucháča, kde R.P. Šoltes pred veľvyslanectvom Spojených štátov amerických stojí so slečnou v hnedom kabáte, ktorá sa dosť často objavovala po boku Beblavého pri tých protestoch proti takzvaným fašistom, kde mu asistovala, a má taký ázijský vzhľad, zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne za tento tip. Ale ešte také dve veci. Na Ukrajine sa znovu hovorí o vláde oligarchov, po premiérovi padol aj reformný generálny prokurátor, píše Ivan Mikloš, ktorý vedie na Ukrajine strategickú skupinu na podporu reforiem. A tak ešte dve veci. Ministerstvo zdravotníctva by malo podľa Vladimíry Marcinkovej od žaluďov patriť premiérskej strane. A reagovala tak na narážky Igora Matoviča, podľa ktorého by sa na túto funkciu hodila aj Andrej Kiska. Aj hľa, ako sa zbaviť zodpovednosti za nejaký rezort. No a ešte jedna. Českí novinári po rokoch pátrania nakrútili v Trenčíne muža, ktorý obsluhuje jeden z najúspešnejších dezinformačných webov. Portál Aeronet šíril ešte pred Ficom fámy o Šorošovi a údajnom prevrate. Takže pán VK, vypátraný, žije v Trenčíne. A keď sa nemýlim, v nejakom paneláku, tak investigatívni novinári Ondřej Kundra a Aneta Snopová teda odchytili Čecha Mareka Pešla, ktorý teda založil web Aeronet. Tak, telefónna linka, maily. Ideme na telefonát. Dobré ráno, nech sa páči. Nepovedal som to. Aký večer? Čo je? Čo je? Ráno je, vedie ráno. Nebláznite, ľudia, vedie ráno. Hej, ale vonku je tma. Prší. Ahojte, chlapi. Čau, Noro. Dobré ráno. Roman, Váňa, možno si ma pamätáš ešte. Chcem pochváliť vašu prácu. Ďakujem pekne za ňu. Jasné, že sa ti to páči. Ty si narcis. A chcem sa opýtať. V hliníku som ti nanútil také malé UFO. Dal si už to Mašovi hlavačovi? Jasne, že som ho hodal. Dobre, a dal som mu to do rúk, keď bol v relácii ešte, už dávno, a dal som mu to do rúk so slovami: Tomáš, dávajte na to veľký pozor, lebo tie nožičky sú tam tak blbo priletované, že sa vám to môže zlomiť. Uvedomujem si to, urobím dve. Dobre, ale má dočka, to. Ešte si musím odplúť, spomenuli ste tam meno Mikloš. No, už je dobre. Ľuďo má reláciu mediálny wrestling na Slobodnom vysielači. Mohol by sa niekedy pozvať do relácie. Dobre. Dúfam, nemáte nejaké animozity medzi sebou. Ja vás mám všetkých rád, tak ja vás nebudem nikdy posudzovať v nejakom onom negatíve. A ešte som čo povedať, som zavudol čo. Napíš si. Veľmi dobrá relácia s pani Teleky, to ako totálka. A mám tu jedného človečika, my sme vám so ženou aj poslali taký oný link na mestské zastupiteľstvo na Novej Bani, kde mi zakázali zakázali mestské knižnice dodávať onu Zemavek. Tak som sa tam troška porušťoval zbytočne a tak. Možno si to pozrieš niekedy, ale nie je to ako také podstatné, nie je to nejaká výhra. Ja som len taký slabý rétor. A čo ešte? Dobre, majte sa dobre. Dobre, ďakujeme. Díky. Si rádi, ďalej, čaute. Pekný deň. Ďakujeme, ahoj.
Mám mail. Dobré ráno, prajem, píše Tereza. Včera bol pán Lichtner prekvapený, keď dostal link na článok ohľadne vyjadrenia Borisa Kollára, že ministrom vnútra by mal byť Lipšic, ale toto povedal ešte pred voľbami. Po voľbách na niektorej z tlačoviek už aj menoval vhodných kandidátov na generálneho prokurátora, kde meno Šanta padlo ako prvé, až mi to prišlo smiešne. No v kontexte informácií od pani Teleky je to skôr tragédia. Ale nie o tom som chcela. Pamätám si, keď pred voľbami 2010 po zverejnení spisu Gorila vykrikoval Dzurinda, že nebude v súvislosti s tým kandidovať vo voľbách a prepustil svoje miesto Radičovej. Po voľbách sa stal nominantom strany na post ministra zahraničia. Skoro ma šlak trafila. Vtedy som pochopila, že slobodné voľby nie sú nič. Tí, ktorí sa dostanú k moci, si aj tak urobia, čo chcú. Po týchto voľbách sa dobrý Anil vyjadril, že predsa len by bolo fajn dať nejaké tie funkcie progresívcom, lebo veď ich predsa ľudia volili. Dobre, to bol nápad spasiteľa, potreboval predýchať výsledok volieb. Ale keď sa včera Bielý opýtal Šeligu, či neplánujú prepustiť nejaké funkcie KDH-kom, skoro som odpadla. Pochopili tu niektorí ľudia výsledky volieb, alebo je fakt už aj takto verejne voliť 3 bodky, ako povedal Haščák. Na čo chodiť voliť, keď si aj tak po voľbách dotlačia na posty, koho sami uznajú za vhodné. Vysoká účasť bola pre všetkých kandidátov dôležitá, aspoň tak hovorili. A ona relatívne aj bola. Tak kurník šopa rešpektujte a nemelte o tom, že pri nižšej účasti by ste tam boli. Ďakujem, pekný deň, Tereza. Telefonát, dobré ráno, nech sa páči. Dobrý deň, Brano Ružomberok. Tak chcel by som vám dať do pozornosti mesto Ružomberok ako liaheň osobností. Ale je to, neviem, nejaké extravagantné osobnosti, nakoľko Bielý potkal nie v parlamente. Tak to je nonsens, hej? Ďalej, Ľubo Kuzlička v base zavretý. Kamarát z karate, mohol múdry človek dať šef takácovcov, dá sa zavrieť do basy. Kočner, s tým som chodil do ZDŠky, mohol múdry chlap, ja nechápem ako tohto. Musel by sa vriť kopať, aby sa dal zavrieť do basy za nejakú objednávku vraždy. Ten chalán je morové múdry. Neexistuje toto urobiť. Takže Ružomberok, liaheň osobnosti. Zapamätať. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme. Ďalší mail. Dobré ráno, píše Anton. Neviem, prečo toto robíš, chlapče, ale no, chlapče, možno si je stále. No, určite si, možno v mojom veku, neviem, ale poviem ti. Ale chlapec je stále, nie? Snáď, chlapec ešte. Je to stále. Ešte určite sa ono sa určite nezobudil ako dievča ráno. Tento pondelok som si z čistého masochizmu pozrel na STV1 silnú zostavu. Hovorím, neviem, prečo to robíš. Na úvod všetky hostky Olgy Bakovej, vrátane Janka Gorduliča, vyjadrili sa k výsledku volieb. Každá z nich vyjadrila viac či menej otvorene sklamanie nad neúspechom progresívneho Slovenska. Som zdesený nie z toho, že sa v diskusných reláciách vo verejnoprávnom médiu vyskytujú hostia s jediným politickým názorom, ale z toho, že sa to ani neusilujú zatajiť. Uvedomujú si diváci, akú hodnotu majú diskusie o najrozličnejších témach, ak si všetci v štúdiu myslia to isté. Poradte, kde sa mám odhlásiť, keď už nechcem kupovať produkty RTVS. No vidíš, milý Anton, ale napríklad taký Matovič si myslí, že Rezník teda robil tú televíziu len v línii Slovenskej národnej strany. A čo tieto diskusné relácie pre Boha živého? Havran, Baková and Company a tak ďalej, a spravodajstvo a tak ďalej. Píše Jozef. Istanbulský dohovor sa nám už o kľukov vrátil. Píše sa o ňom v článku z 27. februára 2020 na hlavných správach pod názvom Slovensko sa bude riadiť prioritami Európskej komisie, ktoré prijala naša vláda. Priority. Európska zelená dohoda. Európa pripravená na digitálny vek. Hospodárstvo prospech ľudí. Silnejšia EÚ vo svete. Podpora európskeho spôsobu života ako nový impuls pre európsku demokraciu. To máme namiesto Istanbulského dohovoru. No tak obklukom sa nám to vráti. Máme telefonát. Dobré ráno, dobrý deň. Dobrý deň. Lacie, umene. Neviem, prečo sa smejete. Lebo som sa nepomýlil už druhýkrát. Koľko to je? 10, za 8 týždňov som sa už druhýkrát nepomýlil. Šikovný som. Nie, to nevadí. Dobre, vážený pani, ja by som mal takú jednu otázku, lebo asi ja som tak troška mentálne zaostalý, lebo nerozumiem tomu, snáď mi to vysvetlíte vy. Ten psychiatrický pacient z Trnavy, on ide urobiť nejaký fond na podporu investigatívy. Hej. Skúste mi vy povedať svoj názor, že ktorí sú to tí tam investigatívci, hej, či to myslel tu, jak sa volá Todová a tak ďalej, týchto, hej. A teraz, keď tak bojuje proti oligarchii, tak kde boli tí
No, tí novinári zamestnaní doteraz, či oni neboli platení svojimi zamestnávateľmi a kto sú tí zamestnávateľe? A on ešte ide naliať z mojich peňazí 10 miliónov na podporu týchto takzvaných novinárov? Tak ja neviem, ja fakt asi som taký tu len chybný nie, človek, lebo ja tomu si, nerozumiem. Skúste mi vy. Ale podľa, no, takto, ja to skúsim, ďakujeme. Ja čo som počul Matoviča, tak niečo žvatlalo o tom, že to bude na podporu nejakých miestnych, lokálnych, ktorí sa tam budú pozerať po prstoch nejakým obcem alebo malým mestám a že dúfa, že z nich potom vyrastú novinári, ktorí budú aj celoštátne fungovať, lebo prestitútkam sa to nepáči a on si myslí tam Matovič, že to je kvôli tomu, že im vyrastá vlastne konkurencia týmto spôsobom. Takže aspoň tak avizoval to, čo som ja počul, hej, že to bude pre novinárov na malých mestách. Ale ja si myslím, že robí presne tú istú chybu, ako robil Fico, ktorý nalieval peniaze do mimovládok a myslel si, že im tak zapchá ústa a bude pokoj. No, tak milý Igor si tiež pletie na seba bič, chce nalievať do toho peniaze a novinári sa stavajú na zadné, to je korupcia, vládna korupcia. Ale peniažky od mimovládok nesmrdia, alebo od desetu, že? Máme ďalší telefonát. Dobré ráno, nech sa páči. Pozdravujem, Peter Námestová, poslucháčov. Ja som otrava, takže rýchlo to poviem. Takto. Čo si myslíte vieš, o tom? Vieš veľmi dobre, no, že to nebude no, rýchlo. Takže no, na čo rýchlo, to hovoríš? Rýchlo to bude. Dobre, rýchlo to bude, tri otázky. Počúvajte, nejaký blog tam bol na Pravda, Zora Macko, blog Pravda. Zora Macko písala niečo o vás, že aké ste rádio, že rádio plné hoaxov, neseriózne médium a teda, to ste, neviem, či ste to videli. No a idem sa ešte opýtať. Tak to pozri sa, možno má pravdu, no, lebo uvádzame veci z Washington Post, z Reuters, z denníka N, hej, z Aktualit. Možno bude mať pravdu asi. Hej, tá pani Zora Macko bude mať pravdu, že? No, takto. A teraz idem sa opýtať na to podanie od pani Teleky. Bolo to posunuté na NAKU, hej? Akože? Hej, nie, od Tomáša Hlaváča, nie od pani Teleky. Od prokurátora bolo to posunuté na NAKU. Ja som to čítal, hej? No. Je to pravda? Hej. No, a ešte takto, idem sa vás, obidvoch sa vás pýtam. Akú životnosť rátate pri tejto vlády štyroch mušketierov? No, pridali tam aj toho D'Artagnana posledne, včera, toho dobrého. Akú životnosť očakávate, že koľko si myslíte, že vaše typy chcem počuť, že koľko to vydrží táto vláda? Dobre, ďakujeme. No, typ môže byť hociaký, ja už sa neodvážem typovať, ale životnosť tejto novej koalície je priamo úmerná od toho, či tam bude pozemkový podvodník a daňový podvodník, alebo nebude. Bez neho si myslím, že Matovič by mohol v pohode vydržať, ak nebude robiť hlúposti. S Kiskom, to je jak niekedy niekto hovoril, že Matovič je taký divoký žolík a nikdy nevieš, čo od neho môžeš čakať, čo stále platí, no tak u Kisku je to ešte zrejmejšie, lebo u neho vieš, že ten bude ťa sekať do chrbta a bude robiť veci, ktoré lebo on chce. Nedostal ten kýblik a lopatku nedostal, lebo on je prezident bývalý a prečo by on nemal mať 3 alebo 4 alebo 7 ministerstiev a pokojne by ho dal aj Trubanovi. Moja otázka znie, prečo je bývalý, prečo bol prezidentom, toto by ma zaujímalo. Lebo Fico. No lebo Fico, hej, no áno, teoreticky. Píše Jana, veď so Slovákmi je to ako s tými myšami. Majú plné brucha, o iných sa nezaujímajú, postupne výkapú, deti v školách debilizujú, bude už len horšie. Keď moji známi volili Matoviča len preto, že všeličo na každého vyštrachal, ostatní žili len z mantrov, lebo Fico v UBE, ďalší sa o nič nezaujímali, lebo vraj tomu nerozumejú a voliť nechodia. Tak povedzte, čo si zaslúžia. Neviem, či je nejaká budúcnosť, lebo zas sme sa strašne zaostali za svetom. Áno. Kuciak poslúžil Kryl, by vedel zložiť pieseň. Spomíname si, když vrah o morálce káže. Dobre, telefon nie je tak kľudne no, čítaj. No, môžeme ísť ďalej. Píše Jozef, pre slovenské tzv. Elity sú sankcie voči Rusku správne, ale už sa nikde nepíše o tom, že nemenovaná automobilka pošle do Ruska nové diely, ktoré sa v Rusku zložia a majú nové auto z EÚ bez sankcií.
To je to isté, ako keby si Igorko Islamovi založil tlačiareň z dovezených dielov a nemusel platiť za tlačiareň hotovú zmontovanú. To je ich tá prozápadná euroatlantická šikovnosť a podnikanie. Však kde si pri Moskve Mercedes postavil fabriku, ak sa nemýlim? No. Mám taký dojem. Dobre, už máme telefonát. Dobré ráno, nech sa páči. No, dobrý deň, tady Brno. Ja mám dve poznámky. Pán Lichtmere, bylo by dobrý, kdyby ste udělal třeba jeden pořad pro některé posluchače o elektroakustice, abyste poučil, co je to světlá vazba, protože někteří ty posluchači včera třeba jeden, co tam předváděl s tím telefonem, to je katastrofa, že občas nemusíte vypnout. Musel, takto, já se ospravedlňuji, musel jsem, no. Protože já... Tí ľudia, ktorí to počúvajú, aby tam boli tichá, aby on, je to hrozné, nedá sa to počúvať. Ja som to nechal, ja som to nevystrihol, tak ten poslucháč si to môže vypočuť sám seba, teda čo tam predvádzala a pochopiť, že treba si stíšiť alebo vypnúť rádio. No. A to je len taková spíš taková veselá poznámka, ale druhá poznámka je, nevím, jestli by nebylo třeba dobrý, někdo z vás tam, třeba pan Hlaváč nebo Adrian, aby si naposlouchal ty výpovědi Marčeka, Andruška a Tota a potom, že by to třeba nějakým způsobem se rozsekalo a udělali pořady s paní Teleky, aby se porovnávali ty výpovědi skrz spis, co má k dispozici a skrz tady ty výpovědi, co byly na Smečku, co jsou na YouTube anebo na Politikum, kanálu Politikum se to jmenuje, tak tam je to normálně jako zvukový záznam. Tak abyste to třeba rozebrali, jak to sedí, nesedí, jako tak. To je všetí, dobre, ďakujeme. Ja si myslím, že pani Teleky toto robila a porovnávala porovnávala tie výpovede. Milan píše, to je úžasné, že narkomani a uchyláci organizujú ten protest. NAKA môže jedným razom vyriešiť drogovú trestnú činnosť na Slovensku, stačí ich len všetkých obklúčiť a po jednom im robiť testy na drogy. A rovno aj na koronavírus by som robil. Kedy začali s prípravou, sa pýta. Chybné či nesprávne kroky každého dobehnú. Odkedy boli pripravovaní, sú tam ešte takí mladí, že ich ledva poznať. A tam sú fotky. To moc teraz ja nemám možnosť ukázať. Píše Jozef. Je tých mailov veľa opäť, takže bude problém s tým, aby sme prečítali všetky. Adrian, dobré ráno. Idem sa uchechtať predstavou, že vo vláde bude jeden odsúdený daňový podvodník, neodsúdený daňový podvodník, pašera drog a teplý rohlík. Mám pocit, že treba sa pripravať na predčasné voľby. Matoviča pochovajú jeho vlastní ľudia a voliči. Šašovi neodpustia jeho voliči Kisku. Tak áno, ja som počul už od ľudí, že tí, čo volili Matoviča, tak sú veľmi, tak sú pobúrení tým, že Kisku chce ťahať do vlády. No, píše nám tu Juraj, že včera na Slobodnom vysielači bol pán Roman Michalko, debatili tam o voľbách a že nie je tam ako klamať, dá sa, nikto to neprepočíta. Veľa sa píše, že výsledky volieb sú zmanipulované. Vo volebnej komisii som bol, tam je to o dohode a v podstate v poriadku. Pozeral som, kde by sa asi dalo oklamať, rozhodol som sa skontrolovať percenta za okres a prepočítal som okres Žilina, spočítal som všetky obce spolu 53 kusov, videl som počtom obce a percenta nesedia. V okrese Žilina má ubraté lesné 2,18, SNS 1,56, Smer 1,43, Harabin 0,3, KDA 0,17, pridané Kiska 1,61, PS má plus 2018, Olano plus 1,88. Ostatné strany som nepočítal. Obec pošle správne čísla, ale niekto si to spočíta, ako potrebuje. Možno sa mýlim, skúste to spočítať jeden okres, jednu stranu a uvidíte, čo sa bude diať. Tak nech sa na to pozrú z PSK napríklad. Napríklad. Dobré ráno do štúdia. Chcel by som vás, páni, informovať o tom, že v mojom okolí tí, čo volili Pentoviča, už nesmierne ľutujú, že si to neuvedomili, aký bude ďalší jeho postoj. Na otázku, čo ich tomu viedlo, tak som ostal šoknutý, že keď on v tej telke v každej reklame bol prvý a tak rozumne rozprával, takže tu je vidieť, ako sa dali ľudia poblázniť. Kotleba s Harabínom kvákali len stále o tom istom, už boli nudní. Tak toto sú ovčania Slovenskej republiky, ktorí rozhodli o nás všetkých. Ďakujeme. David je podpísaný. Dobre. Ešte tu prišli nejaké e-maily. Píše nám Mária. Neviem, či to... A prišlo to aj k tebe, tak to môžeš prečítať ty. Počkaj, ja tu mám rozkliknutý ďalší mail. Ja, dobre. Pozerám, lebo ich tu strašne veľa. Ja sa v tom... Prečítaj to ty.
Dobre, Mária nám píše, že krásne dopoludne vám do štúdia želám. Budem trošku dlhšia, aby som to lepšie objasnila, prečo som vytočená do nepríčetná, tak prosím o trpezlivosť mňa. Píše, Citizen Go pred pár dňami v mailingu upozornila, že do Disney rozprávky sa už umiestnilo nielen dve matky chodiace pre dieťa do škôlky, ale už aj kyklopky s jedným rohom nad čelom, asi myslela okom, ktorá medzirečo spomenie, že to má ťažké s dcerou svojej partnerky. Každopádne nie všetká propaganda je plíživá a nenápadná. Som mladá žena, ako dieťa som odrastla na Harry Potterovi a tak ako celá moja generácia, dnešné deti príbeh tak mladého čarodejníka majú radi. V novembri som začala aktívne hrávať mobilnú hru Harry Potter Hogwarts Mystery, ktorá je situovaná pár rokov pred knihami Harryho Pottera. A stojí za tým štúdio Warner Bros., ktoré má práva od Rowlingovej. Inak Rowlingová velice chcela týchto migrantov a potom, čo má ona peniaze a nehnuteľnosti, ani jednu neponúkla pre týchto bubušov. Vyberte si, akú postavu chcete hrať. A vyberiete si, akú postavu chcete hrať. Môžete jej dať meno, ako bude vyzerať, farba pleti, vlasov, oblečenie, zaradí vás to do fakulty a potom študujete, navštevujete hodiny, stretávate známe postavy z knih. K dispozícii sú aj špeciálne eventy, príležitosti, ktoré kedy sa dej odkláňa od základnej línie a môžete získať špeciálne bonusy. A tu sa dostávam k pointe. Pred pár dňami som sa oneskorene dostala k valentínskej udalosti, kde si moja postava mala zažiť prvé randenie, keďže hra sa snaží byť RPG, dáva na výber z dvoch či troch preddefinovaných možností a mne, mojej dievčenskej postave, dala na výber si vybrať z troch dievčat, z ktorou chcem ísť na rande. Toto nie je plíživá propaganda, že mi tam podsunie jedno dievča k dvom chalanom. Nie, tvorcovia už rozhodli, že moja postava je lesba. Nič proti lesbám, ale je ich len 2% spoločnosti, ľavákov je 5%, 5-krát viac a nikto z nich nerobí chudinky utlačované. Keďže je hra určená deťom nevyhnutnosťou je porozumenie angličtiny. Vytočilo ma to maximálne. Spomenula som si na Norobe, volím každý deň peňaženku a napísala som tvorcom recenziu na Google Play, kde sa pýtam, či to myslí vážne, či nie sú heterofóbovia. Lebo táto pseudomožnosť výberu nie je ničím iným, než LGBTI plus LGBTIK8 propagandou. Že mám rada pôvodný svet Harryho Pottera a mala som rada ich hru už do toho, až do tohto momentu. Nie, nebudem viac kupovať žiaden merchandise, na ktorom zarábajú najviac, žiadne nové knihy, žiadne filmy, nič. Ďakujem, že prečítam tohto môjho e-mailu. Informujte poslucháča, aby si skontrolili, čo ich deti hrajú a prípadne sa pridali k bojkotu týchto šialeností. No, a ja mám správu potvrdenú. Slovensko má oficiálne potvrdený prvý prípad koronavírusu, potvrdil to predseda vlády Peter Pellegrini. Ide o 52-ročného muža, ktorý leží v univerzitnej nemocnici v Bratislave na klinike infektológie. A kdeže to chytil? Svetový. Ja, počkať, musím skúsim rozkliknúť, lebo zatiaľ... Pellegrini povedal, že pacient v predchádzajúcich dňoch necestoval, ide pravdepodobne o sekundárny prenos pacientov, syn bol v Benátkach, on však nevykazuje známky nákazy. Neviem, prečo teraz sa ľudia rozhodli cestovať. Viem aj, že nejaká rodina tam bola, že bola sa lyžovať v Taliansku a toto ako... Ľudia sú rôzni, tak nenechám prepadnúť radšej nejakú dovolenku, radšej budem riskovať, či mi náhodou diecko neskape, alebo to je také slovenské však. Robo mi vysvetlil, že prečo teraz ako tí protestujúci, prečo fašizmus. Zdravím, lebo Fico už nie je v kurze. Týmto neobolševikom ostáva už len fašizmus, extrémizmus a tak ďalej. Obávam sa, že nový kurz bude Lebo ulica. Predpokladám, že anarchisti z PS spolu budú robiť veľa protestov a nová vláda v tomto zložení povie verejnosti, Lebo ulica si to praje a vyhovie požiadavkám neobolševikov, aby ukázala, aká je k ľuďom dobroprajná. Títo ľudia, ktorí nemajú veľmi čo ponúknuť, samozrejme vždy musia hľadať nejakého nepriateľa, ale ono to je, ako viem, teraz budem nepopulárny, ale to isté robia Kotlebovci. Vždy hľadajú nejakého nepriateľa, vždy do niekoho kopu, pokrytecky, nepokrytecky, úplne jedno. Vždy proste, lebo nie je čo ponúknuť, tak sa ponúka sa hejt a to robí jak jedna, tá úplne doľava, tak aj tí, čo sú doprava úplne, lebo čo iné, čo chceš ponúknuť, čak, tak budeš hejtovanie ponúkať.
Taká je realita. A keď si niekto myslí niečo iné, však nech sa páči, môžete si myslieť, čo chcete. Hej. Len treba riešenie hlavne. No, už mi poslali aj ten blog. Píše naše voľby. Vláda Slovenskej republiky od 13. decembra 1994 do 30. októbra 1998 predseda vlády Vladimír Mečiar sľúbil, že tu bude Švajčiarsko. Vláda Slovenskej republiky od 30. októbra 1998 do 15. októbra 2002 predseda vlády Mikuláš Dzurinda. Mečiar kradol, treba šetriť, bude dobré, dvojnásobné platy. Vláda Slovenskej republiky od 2002 do 2006, opäť Dzurinda, treba ešte šetriť a všetko sprivatizovať, potom bude dobre. Vláda Slovenskej republiky... Však mu aj bolo dobre, ako nie, že nie. Robert Fico. Dzurinda kradol tak ako Mečiar, prekonáme krízu, potom bude dobre. Vláda Slovenskej republiky od 2010 do 2012, predsednička Radičová. Fico zadlžil štát, treba šetriť, bude dobre. Vláda Slovenskej republiky od 2012 do 2016, opäť Fico. Rozvratená finančná a daňová správa, treba konsolidovať financie. Vinník Mikloš, vláda Slovenskej republiky ďalšia od roku 2016 do roku 2018. Opäť Fico. Podarilo sa zostaviť koaličnú vládu, budeme pokračovať, bude dobre. Vláda Slovenskej republiky od 22. marca 2018, predseda vlády Peter Pellegrini. Prekonali sme krízu, budeme pokračovať, bude dobre. Rok 2020, voľby vyhral Matovič, odstavili sme zlodejský smer a Kotlebovcov, chcem zostaviť najlepšiu vládu, aká tu kedy bola a bude dobre. Ja už len, že 26 rokov dúfam, že bude ešte ako nebolo, s pozdravom váš posluchač, že áno. A ja som si myslel, že dobre už bolo, no tak bude dobre, tak ako super. Inak s tým chlapíkom, 52-ročným si tu som dostal takú potešujúcu správu, ale tak asi nebude pravdivá, asi je to nejaký fake. Píše nám Dušan, že radostná správa. Moja žena prišla z práce na radoste nás tým, že sa nemusíme báť na Slovensku koronavírusu, lebo že vraj je u nás tak toxické prostredie, že ešte aj on sa bojí k nám prísť. No tak potom, ale potom na základe tohto, čo bolo povedané, v tomto prípade ty, ja, Maťo, ani Tomáš, my sa nemusíme bať koronavírusu, pretože keď som volal Smatanu do vysielania kvôli nočným vlkom, aby teda argumentačne teda zrušil nočných vlkov a poutieral s nimi podlahu doslova, tak mi odpísal vtedy, že nedoinfovaný nepríde, lebo že to je toxické prostredie. Takže my sa báť nemusíme. Dobre, čas sa nám pomaly naplňa, máme nejaké 3 minúty a budeme sa počuť s poslucháčmi v pondelok večer. Pondelok večer, no a samozrejme potom dopoludne pokračuje. V útorok už mám slúbeného hostia Igora Kupčoka z Brezna, ktorý sa venuje ľuďom, ktorí sa dostali do problémov a kvôli exekúciám môžu prísť o byt a tak ďalej. A celkom úspešne ako neprávnik a laik postupuje na súdoch, tak nám príde porozprávať, čo zažil od toho našeho posledného stretnutia, kedy tu bola. Tuším, to už pomaly aj rok. No a ďalší celkom zaujímaví hostia sa chystajú. Máte sa na čo tešiť. Počuť sa samozrejme budeme spoločne vo večernej informačnej vojne v pondelok po 20. hodine, kedy zhrnieme to, čo sa udialo na Slovensku počas víkendu. Takže informačná vojna spoločná v pondelok. No a dopoludne samozrejme v piatok o týždeň takisto spoločné s Norbertom Lichtnerom. Ja vám želám, aby ste prežili ten víkend, ak sa dá, nielen so svojou rodinou, ale aj s blízkymi priateľmi, pretože to je dôležité. Ak ste v práci, nech vám to ubehne čo najrýchlejšie. No a počuť sa budeme v pondelok. Norbert, ja ti veľmi pekne ďakujem. Aj tebe pekný víkend. Ja ďakujem samozrejme poslucháčom, ktorí nás podporujú, aj keď vás je teda naozaj iba zlomok, ale samozrejme vďaka patrí vám aj od tých, ktorí nepodporujú a počúvajú. A takisto ďakujeme za pozornosť a budeme sa počuť teda v pondelok. Prajem pekný deň. Majte sa pekne. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk